ZAPO. Zábava v podcastoch. Toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. Prišiel si do Liverpoolu a tam v kabíne Steven Gerrard, vicekapitán Jamie Carragher, Fernando Torres, najlepší mm. strelec. Tak to bolo také, že pre mladého Chalana, aj keď teda už no. trošku ostrelaného, tak to bolo, že wow. Nie? To bolo nie, že wow, to bolo, že... Štiebe. <laughs> Sorry. <laughs> nie, ale vážne, to bolo... Samozrejme, že ja som vedel, akí hráči sú tam, hej, ale ja už som tam išiel, cestovali sme tam a stále sa ešte Liverpool dohadoval, dohadoval so Zenitom. Či my sme tam sedeli s Karolom Čontom na hoteli, ráno sa on na pobeď, sa on na a čakali sme. Lebo už sa to spečatí a stále išlo to asi 4 dní takto. A už boli dohodnutí, podali si ruky, tak vám super na druhý deň. A na druhý deň ráno volá Rick Perry, ktorý bol vtedy v, Petrohrade, že, že oni prišli zase, že chcú viac peňazí. <laughs> tak my s tým kávom už sme ani nevedeli, že čo, že či teraz sa to podarí, a nepodarí. No a chváľ bol, sa to podarilo. Ja som rýchlo išiel na zdravotnú prehliadku a hneď povedal, že Benite, že, že nech ma donesú na tréning čím skôr. Takže samozrejme, ja som píšel na ten tréning neskôr. No a si dobre, že tak rýchlo, že preze sa, preze sa, preze sa sú v posilke hráči. Tak teraz ma zobrali do posilky a zrazu otvoria sa dvere v posilovni a tam je 30 hráčov, tam boli aj mladí všetci a zrazu došiel Benite, že ja, že poď, že Stevie, bludududud. nerozumel som nič, ak, vieš. V Liverpoole nikdy pochopil som, že asi nezumel. ma bude predstavovať, tak, tak on ma zobral, vieš, povedal mi a išli sme po medzi tých hráčov, že povedal, a zrazu si tak uvedomíš, vieš, a zrazu Pepe Renata. tam drepoval, vieš, ten mu pobucha, že Pepe ten pozval na mňa, že... Kto to je, vieš, <laughs> videl, že mám rovnaký, ale nevedel, že nepoznal, vieš. A tak sme išli a až vtedy si uvedomíš, že kokos, že kde si čo si a že fakt, čoho si zastal súčasťou. Takže nebolo to, nebolo to jednoduché a tie začiatky boli fakt až, až komické niekedy, lebo som nerozumel po anglicky, hambil som sa Vieš, to bolo, ja som, ja som, prišiel na tréning, vždy si tam mohol si dať raňajky, ale nikdy som tam neraňajkoval, ten prvý mesiac to, to, bolo, aj tu nebudem, aby som náhodou niekoho nestretol, vieš. Takže ja v kabíne vždy som si akože niečo robil, keď prišiel, keď niekto, že... Obložený chlebík z sa som, sa som, som nerozprával, skončil tréning, hneď sprcha, domov, vieš. Takže, a teraz to možno, že odstupom času aj lutujem, lebo keby som sa viac, možno bol priebojnejší a, a, to tak aj, by som možno, že rýchlejšie si na to zvykol, zapadol, ale v pohode pohode, sa to lepší. Zlepšil sa tým, že som konečne začal rozprávať, rozumieť a pon sa viac do toho kolektívu infiltroval by som nazval. Ja som sa iba spomenúť, že ja som raz bol na takej uh, športovej konferencii, kde bol Karol Čonto, a rozprával historku vlastne, jak, ste, jak uh, si prestupoval z toho Petra do toho Liverpoolu mm -hmm. a vravel teda, že naozaj, že veľa ťažkých prestupov, ale že toto bolo proste, že niečo absolútne neuveriteľného a spamätám si na to, že vlastne nechceli tam ho spustiť. Nechceli, hej, ho. hej, uh, Petrohrad a teda, že, a, že problém bol ten, že peniaze nebol, ža, nebol problém, absolútne. že ke... nevedeli, prepáč, oni nevedeli pochopiť, že prečo tam chce z za peniaze. No je toto, Preč? že ono to bolo tak, že, že on, on tam <laughs> opisoval, že my sme došli, že najprv ako taktika bola, že, že núka také peniaze. No to my mu dáme viac, no. že to nie je žiadny problém, hej. A takže dobe, tak to iná taktika bola, treba zvoliť. A teda, že, že on sa snažil k tomu prezentovi, Petra, meno samozrejme netuším, že teda, že tvoja túžba veľká je sa proste posunúť, že je to anglická liga, je to Liverpool a tak, a že to je to taký veľký klub a že tedy ho trochu akože aj urazí, lebo on, že a my sme čo? Mm. Hej, že my sme, my sme tiež, vieš, a, že, a, že, vlastne on to opisoval naozaj, že to bolo naozaj, že to sa rozhodovalo v minútach, že proste... okay. a vo finále, že keby on si nepovedal, že on to tak, jak som dobre tak teda pochopil, to tým, že mal ťa rada nesel ti akože robiť zle, ten prezent toho vetrohadu, tak ťa akože pustil, ale že on keby si povedal, že ne, tak Jasne. no way. Ja som musel zavolať. On si, oni si povedal, že dobre teda, ale že nech mi Martin zavolá, nech mi to povie, že teda chce odísť. Veš, tak Karol mi to proste, a tu je číslo, zavolaj mi. Tyko, kozo, <gül> <gül> aby som vedel, mu. Aby si vedel, buďto to bol šéf Gazpromu, hej. Vieš, to mi je to jasné, tam sídlo. Ale, ale hovorím, že tedy to bol nové, je šéf Gazpromu. Šéf, šéf. Gazpromu, vieš. Ako samozrejme poznal som ho, stretol som sa s ním, ale zrazu. A ideš mu povedať, že vlastne pustí mám, tak ja som zavolal, aj Dobrý deň, pekne, vieš. A že taká je situácia, že ja by som chcel teda ísť do Liverpoolu. Ale prečo? Prečo? Vždy som sníval o tom ísť do Anglicka, je taká šanca. Koľko ti dávajú, aj, to nie je o peniazoch. My ti dáme dvakrát toľko. Aj. Ale vážne, že nie je to o peniazoch, že keby to je... Že aj, ani o peniazoch by som nezostal tu, lebo či zostal v Zenite, lebo proste som tu spokojný, ja som vám vďačný, vyhali sme Ligu, išli sme hrať proste... Ligu majstrov. Ligu majstrov. Proste, že nie. Že ja, ja, mám tú šancu sa tam dostať, to je možno za život, rád, že by som chcel, aby ma pustili. Teda. A oni v tej pohľade, že OK, že rešpektujem to a keď sa teda s nimi, my dohodneme, tak, tak ťa pustím. No a potom sa išlo to dohadovanie a to už bolo zložitejšie asi. No a vo finále taký krásny predstup a krásna kariéra v Júko, máme za sebou teda nabitý víkend, v Európe sa teda udialo kadečo, napríklad v piatok majiteľ Sheffield Wednesday oznámil, že sa pohádal s fanúšikmi a že nemieni ďalej investovať do svojho klubu v druhej lige, mimochodom krásny príbeh je za nimi, keď postupovali minulý rok z tretej ligy a teda potom aj v piatok prehrali za Sunderlandom 0-3. Začala nám ženská Premier League a hneď padol aj rekord návštevnosti, viac ako 54 tisíc ľudí na zápase Arsenal Liverpool. A čo, Ka čo zírala doma? Iris James bol pozrieť sestru, takže dala jasne, aj gól druhý, druhý gól dala Lyon sa nám prepadol na úplne, že dno League An má dva body po siedmých kolách. No je no, stále, stále je to horšie ako Chelsea, takže vo finále nič také zlé to není. Škrinka získal bod, ale teda trošku sa trápia, lebo v Clermonte remizovali 0-0, sú tiež piaty v lige. Lipsko Bayern, veľký šláger 2-2. Koľko dal golov Jeden. Hm, štandard. Štandardne. Ale v Staniasku bolo zábava. No Lautaro Martinez dal 4 góly za tuším 27 minút. Ale ja som myslel inú zábavu. Že no. čak už sa Osimeku nám vyberá. No Osimen <laughs> vytrolil ho nejaký admin TikTokového účtu uh, Neapolu a prirovnal ho ku kokosom a teda škandál kvalitný. Ale tak nebudeme sa baviť o tom, čo sa dialo v európskom futbale, keď tu máme našu Premier League nabitú mega informáciami. No hlavne tu máme hostia, ktorý je expert na to, čo sa udialo A, a nebudem ďalej hovoriť. Martin Škrtel, vitaj. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Keby som hneď do toho mohol vstúpiť z začiatku, zabudol si na jednu dôležitú informáciu, keď si tu robil ten prierez s tými európskymi ligami. Nás to dva? S Kamencom, o prvé a miesto. Presne tak tak obidva mali bilanciu 8-0-0 pred týmto zápasom tak. a v 9. kole 2-2. Prehrávali ste 0-2. Nezvládli prvý počas zlé taktické manévre trénera stáli to, že sme... Nech sa usmiaš že sme Posrali prvý polčas. A tu počkaj, ty si mal premiéru svojho filmu a mm -hmm. si mal takú túr po kinách, čo si im cez polčas volal za auta, že chlapci, že... Vieš že... čo, nevolal som, ne tak do toho nechcem zasahovať, ale bol som na telefóne. Samozrejme, že tí chalani, čo sú na stredačke, tak uh, vždy tam máme spoločnú skupinu, kde posílajú ten priebeh a ten prvý polčas sa vôbec nepáčil, takže bol som z toho dosť rozladený, ale aspoň, aspoň teda 2, 2 a ostali sme na prvom mieste. A ja som myslel, že si v druhom polčase nastúpil, ale ale tak ok, bolo to niečím iným. Už boli aj také extrémy, že sobotu som bol v hrať za, za legendy a v nedelu som hral rastočne, takže, ale z Prešova sa to nedalo stihnúť. Tak povedal si to správne, lebo fakt, že legenda Liverpoolu, však ty si konec koncov v Liverpoole odohral takmer polovicu všetkých zápasov, čo máš v klubovej kariére, tých máš 662, v Liverpoole ich bolo 320, bavíme sa teda o klube, ale teda hlavne 6-násobný kapitán Liverpoolu, to sa teda málo komu podarilo, respektíve nikomu zo Slovenska sa to nepodarilo, a zase tiež tých kapitánov Liverpool v histórii až tak veľa nemal, takže klobúk dole. Zároveň no, legenda slovenského futbalu, podľa mňa ťa ani netreba predstavovať, 104 násobný reprezentant Slovenska, tých hráčov, ktorí majú viac ako 100 medzinárodných štartov, teda na svete je viac ako 500, čo teda tiež nie je veľké číslo. Štvornásobný slovenský futbalista roka, víťaz Ruskej ligy, Tureckej ligy, víťaz Anglického ligového pohára, v ktorom si dal gól. Uh -huh. No, to je krásna vizitka. Ako to, ja si myslím, že, že hej, ale mohla byť aj krajšia, si myslím, pretože chýba As mi tam... Šmíkol, alebo... <laughs> keď sa pozriem <laughs> na teba, tak teba to jeden jeho teší asi, ale... Ale, vieš ale... čo, vôbec, práve že vôbec, práve že toto mňa vôbec neteší. Vieš čo, to bol, ja neviem... Ale zase, keď sa to malo niekomu, teraz úplne, že keď sa to malo niekomu stať a stalo sa to jemu, tak to, vieš, to je také, až, ja neviem, až, až, až na zaplakanie podľa mňa, lebo on, čo bol proste možno najväčšia legenda Liverpoolu, on, čo ten titul potom asi najviac a proste to sa stane v takomto zápase. Tak. Ale tak bohužiaľ, taký je, tak je, život. No, myslíš je proste to vôbec. A hlavne keď si spomeniem teraz, že aký bol prebeh tej sezóny, ak sme tu od januára, jak sme hrali, že sme išli proste od zápasu k zápasu, vyhrávali sme, vyhrávali sme a sme boli sme na čele a potom tri, tri kola pred koncom takto, takže to je serma to dodnes, musím povedať tak. Ja, ja možno pripomeniem tým mladším fanúšikom Liverpoolu, ktorí nevedia, bol to apríl 2014 a Liverpool mohol získať svoj prvý titul od roku 1900. 1990, naozaj, že po dlhej, po dlhej dobe a naozaj mal to, mal to ako na dlani a potom sa Steven Gerrard, kapitán Šmíkol, Dembaba z Newcastle, mi ochotom bol aj vo West no, Že ak sa smial, keď som stretol potom vaše kšíre. Ale je hej. Filipa Dembaba z Chelsea, si chcel povedať, lebo sa tam boli zakomponovaní, aj my. A zase počkaj. No, no, no tak Róm, povedal, čo si mu to v tom Vašek povedal, keď ste stretli. Akože, pamätal si to asi, hej? Ja si to pamätal. <laughs> Ale hlavne ešte potom my sme sa stretli a tak z začiatku sme boli tak jasné, prídeš do nového klubu, poznali sme sa z Anglicka, ale on mi jasko povedal, že ty, ty si celkom normálny, že to takto poznal osobne. takže, lebo všetci tí chalani, aj, aj Gal kliši, keď som tam s ním bol, tak oni ma poznali vlastne ako supera a nevedeli fakt, že ako som mimo Jiska, keď sme spolu a boli dosť prekvapení teda. Čo aj čo, čo musím povedať, že viac ľudí. <laughs> no, no ale teda, teda môžeme, ale vieš, zase, keby sa Steven Ešmikol, tak došli by sme o veľa dôležitých vecí v živote. Nejakých. Napríklad Chelsea by nemala... Ja som došiel o titul možno. No a Chelsea by nemala svoj obľúbený, jeden z obľúbených Koralov, že či si videl Stevena Gerrarda vyhrať titul? <laughs> Did you ever since in Gerrard win the league? A to je ťažšie viac ako to, že Slovan Nie, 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 ja, ja hoviem, čo by, by Sloan sme Sloan nemali Sloan. ako nemitra, ja to by akože celosvetovo nemalo. No, on a, sa teší, že majú chorál, lebo Chelsea má jeden chorál, že Chelsea, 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 <laughs> Chelsea vieš, tak to je... A ja a som to myslel... je veľmi ťažko vymyslieť my taký chorál inak. A však, to samozrejme vôbec nie je pravda, ale to je nepodstatné. Ešte máme super Frankie Lampard, ale <laughs> som myslel, že ty že by sa nemohlo oslavovať Stevenov deň, lebo tento deň sa aj oslavuje každoročne. To sa volá, že Demba Day sa to oslavuje. Ale, teraz no, ale teda mňa zaujíma, čo, čo sa teda dialo, lebo tak, ty si tam bol a fakt mňa zaujíma, že čo sa dialo v šatni. My sme videli potom aj tie príhovory Stevena Gerarda pre ďalšími zápasmi, tie motivačné pred zápasmi a tak, ale že reálne potom zápase s Newcastlem. Ešte raz, to bolo z Chelsea, čo si už úplný magor. Ja teraz som úplne ne, som ne, zastal, to, ale počkaj, ne. Newcastle bol úplne posledný zápas sezóny, kedy, a už bolo jasné, že samozrejme, že City to nenechá ujsť, ale po tom zápase z Chelsea, tak tam sa nedialo nič, proste tam všetci sedeli, hlavy dole, Stevie ten odišiel hneď, proste toho sme nevideli asi 3 dní, on, on to potom aj písal svojej knihy, on išiel myslím do Francúzska alebo kde so ženou a všetkých nás to, všetkých nás to mrzelo, lebo proste vedeli sme, že zvládnu ten zápas, keby sme zvládli ten zápas Chelsea, tak... Ja bol tým, že neprehrať stačilo, tá, čo neprehrať, bolo... by bolo jasné a potom dvakrát, dvakrát vyhrať a aj titul. To bolo to a ja si myslím, že vtedy vieš, aké ste boli situácii, vy ste potrebovali vyhrať... O, Európsku lígu vtedy, aby ste kvalifikovali do Ligy majstrov. A keď som si aj pozrel zostavu pred zápasom Chelsea, tam hrali proste všetci, čo nehrávali. Tam hral Tomáš Kalas ešte. Ja by som ťa opravil, neboli sme, tam sa hral, my sme hrali semifinál Ligy majstrov vtedy. Alebo ta, a, bolo to, a, bolo to, akurát zápas medzi. Tak. A bolo jasné, že, že my sme boli v tom title race, tý, akože kvázi. My ste neboli bez, v title race. Boli sme, ale ste, iba matematickom. My ste boli iba... boli osmi, alebo koľký. Podľa, akože to, to je by sa hádať, pozrieme to, ale podľa nás boli, že v matematicky, ale že potom aj Múrin že stále ešte sme v rade takéto kokotiny, ale bolo jasné, že ten titul bude medzi vami a City. Ja to rovno aj pozriem, ale každopádne ponad ten zápas bolo taká bečka zostava, lebo sme hali počas semifinále ja, Ligy Ja keď som to aj videl, tú zostavu, čo bolo vlastne, keď sme dostali pred zápasom, aj v kabíne som videl, všetci sme boli takí, že nechcem povedať, že sa to podcenilo, určite nie, ale tam závažil podľa mňa jeden faktor a to ten, že, že Brandon Rodgers, keď bol prvýkrát Mourinho v Chelsea, tak oh, on bol vlastne tréner 20 jednotky a mne to prišlo keď videl, ako hráme my a v akom v lige v postavení bola Chelsea, tak uh, Brandon chcel, si myslím ja osobne teda, neviem, či to tak aj bolo v jeho hlave, že chcel ukázať tomu Mourinhovi, že, teraz ťa porazím, teraz ti ukážem, že žiak preskočil svojho učiteľa a ja jednoznačne, že musíme do toho zápasu ísť vyhrať, vyhrať. Samozrejme, že každý zápas chceš vyhrať, ale ako si povedal, v tomto zápase, keby si myslím, že keby si my držíme loptu vzadu, lebo Chelsea útočí nechcela, absolútne to si pamätám, to bolo v 20. sekunde, my sme mali offside a je tá už držalo. Ja, to, to, som nevidel nikdy. Oni sa tam pohadzovali, posúvali kokos. A týmto sa nám dostali do hlavy, potom Murino tam dostal, on sa aj v takom konflikte s Gerardom siskoval loptu, on mu chcel zobrať a takto sa proste dostal aj k nám do hlavy, do hlavy, do hlavy. No a potom prišiel ten gól a už nevravím, nevr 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 že som povedal, že a ah, už je koniec, jasné, že nie, lebo sme mali ešte dosť času, ale proste tým štýlom ako hrala Chelsea, tak uh, to už bolo veľmi ťažké. No a nakoniec potom na konci neviem, už koľkej minúte sme dostali druhý gól a už to bolo vybavené. Ale si myslím, že síce sme potom remizovali na Crystal Palace, ale proste viedli sme 3-0. Polčas my sme vedeli, že respektíve, že potrebovali sme vyhájať aj o 8-9 o gólov, aby sme vlastne dorovnali tú goal difference uh, zo City, takže že ideme útočiť, utočiť, ale potom asi za 3 minúty sme dostali 3 góly a už to, bolo, už to bolo jasné. Ale keby sme, proste viem, že keby sme uhrali aspoň tú remizu z Chelsea alebo vyhrali z Chelsea, tak tie zápasy s Crystal Palace a s Newcastle by sme určite zvládli. Ja iba teda doplním, že mal som pravdu. Chelsea, okay, skončila v tej sezóne tretia, dva body za vami a City o dva body vyhal titul. Čiže presne si páči. povedal, hej, že už by tam nebol sa s Newcastlom a naháňali ste goal different, tak. ale, ale vo finále platí to, že z Chelsea remiza dvakrát vyhráš a nepozeráš sa doprava, doľava, nič sa nezaujíma. Čiže to bolo také okienko pre možno mladších divákov, pamätníkov, lebo verím tomu, že fanúšky a Liverpoolu si na to vlastne nezabudnú nikdy. Ja mm. a teda mladšie okienka uh, dostali také trošku, o čom sa to vlastne bavíme, keď sa oslavuje Den Baba Day a keď Chelsea <laughs> fanúšky pospevujú, že či sme videli Stevieho výhra titul. A je teda najväčšie sklamanie v kariére? Moje? Tvoje. Asi jedno, určite jedno z najväčších, lebo vyhra tu Premier League takej konkurencii už City, aké už mali proste také mústvo, aké mali, my sme ich dokázali poraziť doma 3-2, to bol neskutočný zápas tiež a proste mali sme to na dosah, to čo panoval Liupole vtedy to bol ošial, proste my sme išli na štadión a proste celá tá ulica to boli, to sa nedalo ísť, my sme, my sme proste ten autobus išiel krokom aj dymovnice, my sme mali plný autobus dymu a to bolo niečo neskutočné. Začalo to proste asi tým zápasom z Osity a potom to pokračovalo stále, no ale hovorím bohužiaľ, tak sa to vyvinulo, ak sa to vyvinulo a už teraz sú na to iba také trp, trpké spomienky. A teda ja by som vrátil späť to, že nemal som z toho vôbec radosť. Priznám sa, ako to je, lebo vedel som, že teda my z toho nebudeme, mm -hmm. ako, že tam morím to, mm -hmm. to by muselo City prehrať dva, to bolo fakt, že my sme boli akože jasné, že nie. Ja to stále hovorím, že ja mám strašné úcte hráčov, Gerard, Toti a podobne, čo povyhrávali, že boli verní tomu jednému klubu a povyhrávali toho proste pomene. Lebo ľahko ti je legenda, keď si Paolo Maldini, mm -hmm. že máš vyhrada všetko x krát, ale proste takíto hráči a teda to, že ten Stevie nemal ten titul, je No, hovorím, na, moji, moji spolubojovníci modrých z toho majú srandu a majú z toho chorál, ale mňa to mrzí, priznám, ako je. A ja sa priznávam tiež, pretože v prvom rade fandím Slovakovi, keď je v Premier League a v druhom rade každý, kto hrá proti Chelsea, je môj kamarát. Takže... <laughs> <laughs> Škoda. Stav si na svoje obľúbené športy za 30 eur bez rizika. Bez rizika. Vo Fortune ti teraz navyše dajú aj 30 eurový kredit a 30 free spinov k tomu. Futbalový bar ti prináša Fortuna. Úplne, že tá najaktuálnejšia vec sa možno, že netýka Premier League, lebo my sme dali našim fanúšikom možnosť spýtať sa ťa otázky. Došlo ich strašne veľa, viac ako 150. A boli jedna, bola že úplne, že najčastejšia. A to ani nebola otázka. My máme veľmi inteligentných, a to ich pochvalím fanúšikov a poslucháčov, Všetci ti gratulovali a ďakovali za tvoju kariéru v Repre a v Liverpoole. Naozaj toto sa tam objavovalo, že v nespočetnom množstve prípadov. Uh -huh. Tak samozrejme som, to ma teší, som za to vďačný, aspoň takto naďalku im, im poďakujem a samozrejme, že keď cítite alebo vidíte takúto podporu, tak... Uh to niečo značí o tom, že asi to, čo som, som robil, som robil určitým spôsobom dobre, takže za toto som vďačný samozrejme. No a otázka číslo 2, nie som si istý, či za ne budeš vďačný, ale sa tu galime, tak úplne otvorene, že teda keď už riešime aktuálne veci, že teda ako spätne hodnotíš svoju politickú angažovanosť uh, pri prezidentských voľbách, kde si podporoval Roberta Fica a že či to bolo vtedy pre peniaze alebo z presvedčenia. Nebolo to absolútne pre peniaze. A čo som, čo som si pom vypočul, prečítal, vyplynulo z toho jedno ponaučenie, určite, že nemiešaj šport politikou, takže odvtedy som sa vždy takýmto nejakým témam, alebo respektíve ponukám alebo niečomu takému absolútne vyhýbal. Samozrejme, ten krok som spravil, muž ho nespravím späť, ale absolútne to nebolo, nebolo vtedy pre peniaze, skôr, že ja som mal určité vzťahy s ľuďmi okolo predsedu smeru vtedajšieho kandidáta na prezidenta a vyplynulo to tak, ako to vyplynulo, že čo sa k tomu dostalo? hovorím, spravil som to, nevrátim si to späť. Nevravím, že to lutujem. Nevravím, že som na to extra hrdý, ale ako som povedal, je z toho ponaučené to, že šport s politikou by sa miešať nemal. No a tak chlapsky si tak tomu postavil, to si myslím, že úplne stačí, nie? A ty, politicky v pohode? Sa ti letelo domov? V Neumorano? ja ráde, ja som bol v Londýne v sobotu a normálne, lebo išiel som s môjim 8-ročným synom na futbal, mi na tretí pokus videl e, víťazstvo West Hamu, e, konečne. Musím ťa, musím ťa, pochváliť, lebo slabšieho supera na to, aby syn konečne videl víťazstvo na West Hamu, nemohol, takže chápem, že, teda, že ty si to ospravedlňoval svoju, svoju to, že budeš v sobotu mimo, si ospravedlňoval tým, že žiadny iný voľný že myslel v kalendári, nemal. ale ty si išiel proste na to tak, že už keď neporazíte Sheffield, <laughs> tak už toho malého naozaj, že nikdy v živote na ten vezeb nezoberem no, nie, a tie flowing bubbles neuvidí. To zase nie. <laughs> <sa znie, to laughs> to... no, prečo ste bubbles vôbec? Majú to v hymne. Uh, hymna sa volá, že Forever Blowing Bubbles. Dobre. tak, tak veš čo, to je, taká, to je taký z amerického muzikálu, to je, mm -hmm. a ono sa to stalo populárne niekedy v 50-60 rokoch. Mimochodom, You Never Walk Alone je tiež z amerického muzikálu a veľa hymien je, je z Ameriky, uh, Premier No, ale asi iba na jednom štadióne sa dávajú bublinky, nie? <laughs> a že nie je to milé? Ja ne, ne, neviem, ako... Ja, ne, ne, nejde mi to nejak dokopy, je? že futbal a bublinky. Nie ste si zahrať na novom VZM, že? Nie. Iba na starom. Ani Víš? ma to nemrzí, lebo ten starý, to je, to bolo niečo iné. Toto mi proste nepríde ani ako futbalový štát. Súhlasím s tebou, nehodí sa mi to k tomu, lebo ja si pamätám, keď sme hali na starom vezeme mm. tam bola neskutočná atmosféra. Ja som tak. dokonca bol na v starom VZM na zápase VZM Liverpool. Mm -hmm. Naozaj som bol... Na, na... Liverpoole? Uh, nie, nie. Na Be- Liverpool. Ho ho však hovorím no, bez hovorím no? Liverpool, no. Ešte, ja, som, ja som stále fanušikom tých starých anglických štadiónov, vieš. No, Aj Arsenal už, ako nehral som na starom, ale ten nový, ja je krásny, ale už je to niečo iné, už to nie je to typické anglické. Si nestihol ešte starý, on je mm, to nezvýšme. si musela veľmi líznuť, to si potom pomaly musel byť na otváračke, ale ako Neviem to presne, tie roky v tom, toto ja nemám, ale nehral som, hral som iba na novom. Tak do Liverpoolu išiel, mať v 2007, že? Dúfam, že dobre si 2008. No a to, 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 ste museli presne lízať, lebo ja som napríklad na starom Highbury bol. No hovorím, to musí byť, že to ti mohlo ujsť, že o, o sezónu. O sezónu alebo je. dokonca si možno, možno, ani, že ešte nemohol hrať, že, ešte, že Liverpool hral ešte na ja, uh, v zime a, on a ešte oni ešte na jeseň nej, mohli hrať vonku. Lebo Polenia, Polenia, oh, hovorím, tiež by som to musel vygoogliť, takže nebudem robiť, napíšu nám ľudia uh, reakciu, či si to mohol stínuť, ale mne sa zdá, že možno si aj mohol a mm. nestil sa to, že tak, že už si imali doma mm. ako odvetu. Tak asi, ale neviem, že sa tam nehral. Ale to som chcel povedať, že ja som skôr fanúšik tých starých štadionov. Či je to Fulham, či už to bol West Ham alebo Chelsea tiež ešte svojím spôsobom. Enfield. Enfield takisto, Everton. To je to. to, je, to je. Everton bol vynikajúci. Palace. No, na, na Everton, no, je, tam, tam si vypočuješ Celkom. To je tom. strašné. Tam keď vyjdeš von a tá tribúna na ľavej strane, to je strašné. <laughs> tam tak držal otec chlapca, mohol ma ja neviem, ten chlapec. 3 roky, 4 max. A ja ti ukazujem, že ty vanker, mali to isté vieš, Aj. A vieš, aj, keď to vidí, na ňom to bolo. Ale toto som mal rád, tieto zápasy, či už to bol Everton, Manchester United, tieto najväčšie... Derby, čo boli, tak to. Vždy ma to dokázalo tak ešte viac vyhecovať a skoncentrovať sa na ten zápas, keď som vedel, že A, že tu fakt bude. Na Milvole si hral? Kde? Na Milvole? Nehral, tam som nehral. Čas sa boli raz na takom zápase. To ste vy, že? Nemám To sa nelúbia. Ale to som sa preto povedať, že keď tam boli na jednom vartrípe, my tam boli s ľuďmi dole a sme sedeli akurát tak, že dole lajne a druhý počas predajných pobehol a po strany súdi. A jeden kamoš výjazdu hovorí, že mám veľkú predstavivosť, viem si predstaviť čokoľvek, ale toto bude určite druhá najhoršia robota v živote. A on, čo je tá prvá? Že umie aj hajzle v nejakej väznici, povedal, neviem už kde. A že to bude určite druhá najhoršia, najhoršia robota na svete, lebo proste ten posraný, veš, be, vieš, pred tými fanúšikmi Milvolu tam pobehovala, teda čo, ty čo, čo si musel vypočuť, to bolo. Čiže viem presne, o čom hovoríš. A inak to nám jeden posluchač písal, a inak veľký fanúšik Liverpoolu, že aké to je, keď si došiel s Bašak Šehírom na man Manchester United, tak kričali po tebe, že Use Chaos Bastard. <laughs> to sú tie veci, čo sa mi páčia, vieš. Ale to už sa mi stalo, my keď sme tam aj s Fenerbahče na Manchestri, tak to bolo to isté. Takže ja som to svojím spôsobom čakal a škoda, že, že som im to nemohol oplatiť, keby sme niečo uhrali, lebo s Fenerbahče my sme prehrali 4-1 a s Bašek 3-1 alebo 3-0. Takže bohužiaľ, ale, oh, to sú tie veci, ktoré ja mám na futbale rád, hej. Že proste vieš, že tá atmosféra je tam vybičovaná, tá rivalita je neskutočná a takéto niečo podľa mňa svojím spôsobom k tomu futbalu je patrí. A e, zakazovali vám reagovať s fanúšikmi, lebo taký Jordan Pickford, ten si z toho nerobí nič, ten si s nimi aj pokeca, keď ho provokujú. Ešte ne, nebolo to doslova, doslova že, by, že by nám zakazovali, ale mne sa stalo rád, že som reagoval práve na Chelsea, <laughs> tam na mňa kričali niečo z tej tribúny a vtedy sme vyhrali sami, toto bolo s kostom, keď som mal tie... Obdobie, to, si, to si vychutnáme neskôr? obdobie, tak ja som im tiež niečo ukázal a on sa to práve zjavilo potom, myslím, že v Daily Mail alebo, niek, alebo, alebo z FA to poslali na klub, že sa mám k tomu nejak vyjadriť, tak uh, ja som im, som sa chytil za... Niečo, <laughs> za... Vieš, za gule, tu môžeš pať normálne. Gule, hej. no a ja som to prosím že som sa ich iba popravoval, vieš. <laughs> <laughs> to nebolo absolútne nič fanúšikom, takže... Keď sa možno, tak sa k tomu dostame neskôr, že kam sa uberá už ten moderný futbal a toto všetko okolo tohoto, ja som nie fanúšik varov a týchto vecí proste. Takže ani náš, hej? Tak váš mi nevadí zatiaľ, uvidíme, uvidíme, ak to bude pokračovať ďalej. Ale proste, vieš, ty dáš gól, raduješ sa a zrazu si sa doradoval. Vieš, to sú už tie veci, čo mi ten futbal kázia určitým spôsobom. No a chcem sa so povedať tým rozhodcom, že ja som mal strašne rád tých starých rozhodcov, keď bol ešte Howard Web, ktorý, vieš, aký bol, nabitý, holohlavý, si ho bál, ale proste na ihrisku, on s tebou komunikoval, rozprával, ty si spravil fal, tak po, prišiel za teho, a Martin, come on. vyhral si hlavu, tak ti zakričal, a ah, good header, vieš, že proste bol v tej hre, bol s tými hráčmi, a samozrejme, musel tam určite a ukázal ti, kto je šéf, ale sa na druhú stranu s tebou komunikoval a cítil si, že ten rozhodca tú, tu, tu hru vníma a hníma aj to, čo tí hráči robia a to sa mi vtedy na tom páčilo. A tomu to bolo iba v Anglicku, keď som to potom skúšal komunikovať v Turecku, tak to, to by si videl. Ja sa opýtam od súhne Jotava, normálne čo tak to, to, som si musel v Turecku, v zvykať potom. Turci predbehli dobu, hej? Takže Anglani opakujú po nich. Inak som teraz predstavil, že čo by urobili Turci, keby sa chytíš za v Turecku, vieš? To by asi behli na a pol tribúny by ťa zabilo asi. Ale inak, keď nechcel som to takto skoro vyťahovať, ale keď Martin krásne k Harvardove webovi, tak ja si neodpustím. Viete si predstaviť, že by ste vy boli niečoho šéfom, lebo on je aktuálne šéfom teda rozhodcov v Anglicku, a keby vaši, mázime to, podriadení, robili takú hambu, a proste také zlé výsledky, ako robí on. A on stále voči tomu, nechcem povedať, že nehľadá, ale zatiaľ nenašiel nejakú interakciu voči sebe, lebo ja už akože po poslednom kole, obzvlášť po Liverpoole, si myslím, že už by naozaj niečo z jeho strany bolo naozaj na mieste. Mm. Lebo tréner, ja, asi si videl určite, my s Muďkom to máme celkom aj naštudované, ale toto sú veci, ktoré sa nemôžu stavať. Vieš čo, to je, mne už príde niekedy, že tých rozhodcovia chudácia nevedia, čo majú robiť už. Či čakať, či... Hlavne má tie offsidy, ktoré sú, vieš on vidí, ja, jasne vidí, že ten hráč je v offside, ale on neha, nechá, dohrať tú akciu a potom zdvihne. Ja samozrejme, že keď sa bavíme o nejakých te, tesných offside, ok, počkaj, ale keď vidím, že tam, vieš, meter a mňa to najviac sralo, keď som bol hráč, lebo ja som vedel, že je v obsade a musel som musíš s ním vieš, A keď už mňa až 80 minúty a musíš printovať 20 metrov, keď máš 35 rokov, ti žiadny meter na vyššie nepomôže, vieš, takže to ma vedelo na tom nahnevať najviac, ale ako hovoríš, na jednej strane rozhodcovia sú len ľudia a môžu robiť chyby, ale keď pri toľkých monitoroch a kamerách a všetkom, a nakoniec zistíme, že zlyhal nejaký ľudský faktor ešte pri tomto, tak je to, je to, smutné, no. Keby sa to stalo voči tebe, ale tak by mi to bolo také, že nie, že... Veď <laughs> <laughs> čo si myslím, že... Ja, <laughs> ja som to pochopil, tak nič proti tebe osobne. Ja, som to pochopil, lebo To je presne, ak uh, aktuálne horí internet po uh, červenej karte, karty sa Jonesa. Uh -huh. Hej, ale že dostal minulý týždeň takú istú kartu, ale takú istú kartu, uh, malo gusto, čo sme si hovorili, keď sme my sa myšli, že mám, mám, na chrbate 27, tak to nikoho nejako sa vyrušovalo. Stane sa do Liverpoolu, tak horí internet, hej, ale to tak... To, že tak Liverpool má fanúšikov, vieš čo, fanúšikov moc nemá. Ja som skôr nevieril tam, že Liverpool má najúplakanejších fanúšikov, ale, ale dobre, teda, môžeme aj takto zakomponovať. Za ja by som nevedel, že uplakanosti sú v tom množstve, vieš. No, Nemôže môže byť, môže kde byť. Kde prídeš, sú červené trička, vidíš, síce tam je New York, ale... No <laughs> čo máš teda ty? no nič, tak chcel by som možno to nejak zaramcovať, tie chyby toho varu, pretože to vyvrcholenie tých všetkých chýb, mimochodom tá PG tá organizácia rozhodcovská sa od minulé sezóny 14-krát ospravedlňovala za zlé verdikty a plus tam boli ešte nejaké ďalšie, ktoré boli zlé. A ten úplný vrchol prišiel vlastne pred dvoma dňami v zápase Tottenhamu a Liverpoolu. Tottenham vyhral 2-1, tak ako som povedal pred chvíľou, každý, kto hrá proti Chelsea a proti Tottenhamu, dodávam, to, to je vždy môj priateľ, tak z hodovokonstí teraz to vyšlo na Liverpool. No ale teda rozhodcovia neuznali jasný gol Liverpoolu, uznali, že to bola ich chyba, e, dokonca VAR to kontroloval, akurát VAR nevedel, čo sa udialo na ihrisku a <laughs> milne potvrdili to, čo potvrdiť nemali. A to už je, že Prusen To kto má lepšie vedieť, čo sa udialo na ihrisku, nie VAR. Tí, <laughs> čo sú má, ktorý má 500 kamer a neviem koľko obrazov. A, ja a ja k tomu, doplním už len to, že, že ešte si dokážem predstaviť to, že niečo zlyhalo. Hej, že proste, že toto sa akože udialo. OK, to, že tí traja nepozerajú futbal a tak, ešte si poviem, že no dobre, OK, ja neviem, čo robili, kde boli, je mi to vo finále jedno, ale už, že teda ty vieš, že sa niečo mal udiať, udial sa presný opak, tak ty nič neurobiš? Mm. Hej, že proste, že, že ty neurobiš nejakú reakciu, že proste do toho mikrofónu však spolu komunikuješ, mm. tak hučím, že brácho, brácho, nie, niečo chyba zastav hru, hej, a proste vzistíme to. Lebo jasne však dobre, bolo 0-1, mohlo byť by úplne iný futbal, úplne sa to mohlo inak vyvíjať, hej, a proste ty nehaš tú hru proste plynúť, že videl si, že to nebol offsite, ten várček bol hotový asi že ani mm -hmm. nemuseli ťahať liney proste, že hneď to bolo a ty neurobiš nič, aby si tu, keď už nejakú svoju chybu nahra- že akože napravil, nehaš to tak, to proste je za mňa, hovorím, že už ako ja, ja chápem, že ten Havard web tam nesedel a ani nekontroluje každé jedno, ale proste to už je taká chyba, Úplný. že už bohužiaľ, hlava smrdí od ryby. No, no, pánie, no, tak ja, máme tu aj také naučné okienko. Hej, <laughs> No, aj to sa mu stáva každú chvíľu. Som v trese, no, teda, som strese, to... kapitán Danko keď tak budem musieť kočiťovať svoje dve strany v rámci svojej strany, tak som z toho strese. Ešte, skúsim to teda zhrnúť. Bola to 14. oficiálna chyba, za ktorú sa teda vedenie rozhodcov ospravedlňovalo od začiatku minulej sezóny. A keď sme hovorili o, tej, o tom kriku fanúšikov Liverpoolu, ktorí by radí, ja neviem, trestali rozhodcov, odoberali body, opakovali zápasy a ja neviem čo všetko ešte, tak ja len poviem, že Liverpool sa teda fakt nemá veľmi na čo stiažovať, pretože z tých 14. ospravedlnení bolo 3 ospravedlnení boli pre Brighton, dve pre Arsenal a iba jedno pre Liverpool, to aktuálne. Wolverhampton, Everton, United, Nottingham, Villa, West Ham, Newcastle a Palace. A kto profitoval z chýb, tak naopak dvakrát profitoval si ich to chýb. Tottenham, Brentford, Aston Villa a Crystal Palace a iba jedenkrát United, Liverpool, Fulham a Chelsea. Takže asi tak. No ale, Liverpool je na nule, chcel povedať. Krás Liverpool je na nule, jedenkrát poškodený. poškodený, jedenkrát profitoval. Nebudem všetkých tých 14 ospravedlnení uh, menovať, ale čo ma možno zaujalo to, a to je možno otázka aj na nášho aktuálneho hostia, tak máme odohraných pár zápasov v sezóne, sme na začiatku novembra a odohraný čas v oslabení v tejto sezóne, tretie miesto Fulham 54 minút, druhé miesto Wolverhampton 70 minút, prvé miesto Liverpool 192 minút. Čo tam robia, to ich tam všetkých učia brúsiť? Súrové meso. <laughs> <laughs> Nie tak o, ťažko povedať, ale je to asi aj to mentalitou, neviem či ste, ste zachytili Newnessa po zápase, on chce ísť za rozhodcom a tam držal ten asistent trénera, čiže tá mentalita Jota teraz zase dostal, dostal červenú, takže uh, asi tí typy hráčov plus samozrejme tá postava Jurgena v tom, ktorý to stále hecuje a on takisto na ihrisku, teda na tej lájne vystupuje tak, ako vystupuje, čiže asi, asi tým nejakým nasadením a tým, čo vlastne, aký štýl futbalu chcú hrať a že to vždy na, na tej, na tej lájne nejakej nahrane, tak uh, z toho vychádzajú aj tie, tie červené karty. Oni boli 4 túto sezónu tri v posledných šiestich zápasoch. Ale však Megalister, Van Dijk, Jota, a Jones. A Jones. Čiže štyri žlté v pardon, 4 červené. To je dosť. Aj keď ja priznám, že tuším dve boli hodne smolné a mm -hmm. určite nezákerné a po, po Jonesovi vás bola veľmi nešťastná, ale tak 4 je dosť za sem zápasov. Asi aj pre teba, čo si teraz zrovna nebol zrovna, že no. by si nevedel pritvrdiť. No a koľko som nedostal červených kariére? To ja neviem, Muťo, máš? Ty si, ty sadista. Ty vieš? Ja neviem, na istó, ale podľa mňa tak 3-4 max. No určite menej ako vlastne A tu vlastné jedna goli. bola tu vymyslená, hej. <súr> <súr> A tu vedla sa ich kolega, čo ich dal viac ešte. Inak <súr> no musíme povedať, že nahrávame podkaz a hneď vo vedľašom štúdiu je Jano Ďurica. A to sme aj nevedeli. aj <súr> <súr> nevedeli, ach. by ským dali dokopy, to by bol aj taký, že golden, jak sa to povie, <súr> golden boot, <ale súr> To by bolo priemerný ročník Liverpoolu, by to bolo, aj. Spolu dokopy mal som smol na to, no? Ale ešte bolo najlepšie, ja som dal vlastne, že v jednom zápase gól aj na jednej strane, na druhej. Aj to sa mi stalo. Tak to sa nepamätám. Mm. Ako sa pamätám tú rekordnú sezónu, keď si dal najviac gólov. Neviem, či ste v tej neskončili aj druhý v líge, tuším. V tej no, sezóne. 7 gólov normálne. No. A myslím, že 3 vlastné. No. 10 hm. dokopy na stopera. A vo... to som nekopal penalty ešte, vieš. A? No? Vo už dlho hľadajú tak, double digit goal scorer, vieš? 7 plus 3, to je akurát 10. O, o, o goloch a sa nebudeme radšej baviť, hej. Priznám si, že... <laughs> ľahká matematika. <laughs> Zatiaľ som taký vysmiatý, spokojný. A čím to je? No, hráme až dneska, hráme pondelok, vieš. čím to je? Vaša forma a toto, prišiel nový tréner, zase nový hráč, čiže... Šo, my, my, teraz sme mali, mali naposledy nahrávali na, na, Fortuna Sports, tam chodíme hrať také YouTube videjka, kde sme nahrávali naposledy a sme sa tomuto venovali asi trošku hodinu, my dvaja. A táto nemáme teraz čas, ale že s čím to je, za mňa to je, že absolútne neskúsenosť. Uh -huh. Hej, že je tam jeden, Tiago Silva, ale ten už zase by mohol byť otec tých hráčov uh -huh. po väčšinou. A proste chýba tomu také nejaké zdravé jadro. Ale no, oni tým, si vyberajú tých hráčov. Veď tréner tren, tren, nevyberá, to je základ, uh -huh. že kúpe to vedenie. Tam je športový Už je, ale myslím, že až teraz čiže vlastne tie nákupy ešte neprebehli, ale vieš, ono pri nákupoch Chelsea máš základnú, he, že keď si dáš nejaký že filter, že čo ješ kupovať, tak on začne, že 24 rokov a menej. Hej, mm -hmm. A, a až potom. Hej, mm -hmm. že, a proste za mňa je presne toto ten problém, že proste, uh, ja páči, že v každej línii musí byť nejaký jeden skúsený pes, mm -hmm. ale proste musíš mať taký hráč, musíš mať. Tí mladí hráči potrebujú mať niekoho, o sa, op... sa, vedia, že sa môžu oprieť v nejakých tak. týchto kritických situáciách. A, a, a proste... proste... neklame si, ale teraz tá kritická situácia podľa mňa v Chelsea je. No už je hodne dlho kto to má zobrať na svoje plecia, tam musia byť tí starí, ktorí tí mladí vedia, že je tu ten, ktorý si ma zastane, alebo ktorý nejakým spôsobom takým situáciám už čelil, takže. My taký nemáme, my máme 23 ročného kapitána, hej, ktorý je väčšinou zranený, bohužiaľ, to je samozrejme veľká škoda, ale tak je na to náklivý, máme Tiaga Silvu, ktorý zase je už mňa až moc starý, zase už každý tak bere, že stále najlepší z debaty, Tež. ako z tých stoperov Chelsea určite, ale stále to je také, že, že ani plne ani jemu sa nechce, že ja ho mám strašne rád, je to strašne sympatický človek aj všetko, ale je to Brazílčan, došiel do tu Chelsea, nárok pomôcť Lampardovi a každý som to predlžuje. Není to zrovna 28-ročný Gerard, voči hmm. ktorému vieš, že keď ti proste niečo povie, tak ho proste nebudeš nasledovať na a ideš za ním a čokoľvek potrebuješ aj tak. Proste máš takého starého, skúseného, dobrého chalana v kádri, tak ho aj bereš. Podľa mňa, ako, tak samozrejme, však nezme tej šatni že takže to, reči, neviem, to posúdiť, ale takto ja proste vnímam. A proste naozaj, že... Uh, a tam teda sme sa na, na ten fortune bavili, že strašne ťažko teraz, že vymyslím si teraz, zober si, že by si mal ty o 10 rokov menej, hej, a tam teda by ťa volala Chelsea, že, že poď do Chelsea, potrebujeme jednu dobrú skúsenosť operátora. Ty sa na to pozrieš a povieš si, že Kúro, chalani, že tuto ja mám akože sa len mm. medzi týmito mladiasmi, že bola by to pre teba sama ponuka? Ja by som najskôr pozrel tú ponuku, vieš. <laughs> to, sme sa, sa, bavili, že to, že to už je naozaj, musel byť o tom, že proste naozaj to musí byť o tom, že proste, že... Ale to je tam proste nastavené. Ako ja, z môjho pohľadu, ako tie peniaze, čo teraz pôjde vo futbale, za vieš. Ale z môjho pohľadu to je už aj tak, že niekto príde, povieš, že ty chceš, ty si z Chelsea a príde, že ja chcem tvojho hráča, tak ja vidím Chelsea, tak poviem, OK, 40, 50, 60. A viem, že... Viem, že dáš. To ja, vy to dáte. Vie. však veď takto je. A podľa mňa je to už príde, že oni aj nezjednávajú. že čím viac, tým lepšie, vieš. Ale možno, ešte, možno, to je už po tvrdom boji, vie, že keď niekam dojdeme a máš nača, čo má hodnotu, dáme, dáme, dám, dám príklad Kajseda, ktorý má hodnotu možno 70, povedzme si, že to by tam mohla byť nejaká jeho cena, sou sou, a doješ do Brightonu a na 140 so a potom jednáš na, 100, na 110 a povieš si, čo? že... Good deal. deal. Inak keď ste chlapci otvorili toho silu, máte ty sa udržuješ vo forme a akože fakt, že v 38 nezvyknem hovoriť chlapom, že vyzerajú dobre, ale vyzeráš fakt vo forme. Ďakujem. Ty by si si trúfal na niečo také ako ty, ako Silva? Ešte teraz odhliadnúť od z tých zranení, čo ťa trápi. Strašne trafiť. rád. Fakt, uh, ja som, neviem, 4-5 rokov tých posledných, čo som už bol v zahraničí, hovoril, to je posledná, končím, to je posledná. A stále som to posúval, posúval. A potom som zistil, že je strašne jednoduché o tom hovoriť, o tom konci, ale strašne ťažké ho je spraviť. A ja keď som sa potom dostal, vlastne mal som tu to zranenie achilovky a vtedy som si tak povedal, že proste by bola hovadina skončiť tým, že som sa zranil, tak končím. Tak som ešte spravil všetko pre to, aby som sa vrátil. A keď som sa vrátil domov, teda do Trnavy, tak som zistil, že ten futbal ma zase začal nejakým spôsobom baviť. Proste tá slovenská kabina hej, je úplne čo iné ako v zahraničí, či už v Anglicku alebo v Turecku, tie, proste, tie srandy a všetko to okolo, to je, to je, niečo iné. No a ja som si to zase začal užívať, len bohužiaľ odošli do toho problémy, ktoré som mal a stále teda mám, čiže musel som to skončiť, ale strašne mi to chýbalo a priznám sa, že som sa niekoľkokrát zamýšľal nad tým, že, že či by som to ešte neskúsil a bavili sme sa o tom aj s Gašpom, s trenérom Trnavy, ktorý tiež by o to stál, teda, ale najviac som, najviac som o tom myslel vtedy, keď sme boli na Slovane a Trnava prehral 4-1, myslím. No a potom sme išli po zápase domov s Malým a mali mi tak samo celo v aute, že, že, tati nešiel by si to ešte hrávať, že, že, oni by ťa potrebovali. A vtedy som bol tak úsok, že fakt, že by som išiel, ale, ale už, už, sa to nedá proste. Mrzí ma to, ale nedá sa to. No. Už iba to, proste, akým spôsobom teraz fungujem, alebo tú ligu, čo hrám, tak už to mi robí problémy, takže si neviem predstaviť, že by som ešte mal trénovať alebo hrať na nejakej vo väčšej rýchlosti, vo väčšom nastavení, to by sa už asi nedalo. Že aký rozdiel medzi, medzi tebou a Silvom? ty si v kariére 8 rokov v Paríži, vieš. <laughs> ja som doplatil na to, než doplatil. Ja som bol proste aj v Liverpoole, keď som bol aj vo Fenerbach, či aj, aj v -šíre. tak ja som proste, veľa hráčov bolo takých, hlavne v Liverpoole, s tým som mal aj začiatku problém, bo ja som cítil trochu lítko, ale ja som proste trénoval aj ma trochu ma ťahal lítko a, a, sa mi to zhoršilo. A vtedy ma Benitez ma strašne ma dodrbal, že proste niečo cítiš, hneď musíš povedať a si oddychneš a ideš, no a ja som, proste bol som mimo asi tej týždne, no a takto v Anglicku zaužívané, niekto niečo cítil, hneď išiel fyzio, dali ho, ale proste ja som mal, neviem, či som, teda z mojej hlavy to bolo, alebo z toho, že som si uvedomoval, že asi ja tu iba z nejakého malého Slovenska, koľko nemôžeš tu stále sa niečo stiažovať, čiže ja aj keď som mal nejaké menšie problémy zdravotné alebo niečo, tak som proste hral, išiel som, nechal som sa opichať, dal som si tabletky a dobehlo ma to potom s tým chrbtom, lebo proste ten chrbát alebo tie platničky neboli z toho, že by to bol nejaký úraz alebo akutné, že sa to stalo niečím. Proste mi povedali tým sa to, ako sa to kopilo, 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 až to došlo do takého štádia, že, že si to provoval proste dosť. Sa to začalo prejavovať, tak sa to prejavovalo a to bol dôsledok toho, aký ten športový život som žil dovtedy. Do Predstavme si hypoteticky, že by sa teda do tej traj vrátil, čo teda vysvetlil si, že teda už teda nie. Mm. Ako by ťa privítali v Európskej lige vo Fenerbahče? No, <laughs> uvidíme. A pôjdeš? Pôjdem, pôjdem, určite. Tam to bolo celé také zamotané. Proste nerozlišili sme sa najlepšom, ale nebolo to môjim závinením. Proste mal v tom podiel teda aj klub, Samozrejme, že ja som v vo Fenerbahce chcel zostať, som to aj hovoril, bavili sme sa o nových podmienkach zmluvy, e, boli sme blízko, boli sme už viac menej dohodnutí, že už som čakal iba, keď sa to podpíše, len v tej tam bol Demien Komoli, športový rajiteľ, s ktorým som sa paradoxne stretol v Liverpoole, kde bol, on bol aj v ale myslím, že aj v Tottenheme, No a on potom prišiel do Fenerbahce a ta nový prezident si ho sa tam menili, proste starý prezident. A Turecko je tak, že každý tí prezidenti alebo majú tu svoju skupinu fanúšikov. No a ja som bol s Demionom dohodnutý, no a on, on, potom zvážil, a ešte sa to počka, počka, počka. Potom už teda to, čo sme boli dohnutí, neplatilo, už to bolo zase za menej, potom zase za tak Takto sa to naťahovalo, až sme sa dostali do toho, že on mi jeden deň povedal, že vieš čo, Martin, že sorry, ale že, že nová zmluva nebude. No a ja som dovtedy neriešil peniaze, keď mi 7 mesiacov neplatili, tak ja som sa opýtal, OK, a proste čo s tými peniazmi, no vieš, mali by sme sa, aj, nie, nechcem sa dohnúť, ja som bol 7 mesiacov ticho, akceptoval som to, že sa proste menia veci v klube, že tá situácia nie je jednoduchá, ale proste teraz ja odchádzam a chcem tie peniaze, no. Tak sa to nejako natiaľo rok a pol, ja som ich dal na FIFU, samozrejme tie peniaze som dostal, stalo, trvalo to dlhšie, no a vtedy ten, ten prezident alebo tí, tí, jeho, jeho ľudia to dali, podali tak, že ja som nejakým spôsobom išiel proti klubu, že som proste ho na FIFU a že v ťažkých situáciách, že som nepristúpil na splátkový kanál alebo niečo také. Čiže tá skupina fanúšikov určitá nejakým spôsobom sa otočila proti mne, ale, ale stále si myslím a čo vidím aj z tých reakcií tých, tých ľudí, čo, čo, mi píšu alebo keď, keď, ma stretnú, tak stále tých fanúšikov je veľa na tej, na tej, mojej strane a by som povedal, že, že už to nie je také možno, že napäté, ak to bolo, ak to bolo predtým, za čo som samozrejme rád, pretože ja necítim nejaký podiel viny a skôr ten podiel viny bol si myslím, v tom, a nie v klube, ako v tom uh, Deminovi Demienovi Komolí. To, tu vieš prečo? Za to naše brotu. To mu ťa by sa nestalo, aby si 7 mesiac, 7 výpad držal, to by sa muťa by nikdy nestalo, to už po druhej ja, vieš, ja som mal tú klauzulu, že po troch mesiacoch som mohol ako keby rozviazať zmluvu, keď mi neplatí. Mm -hmm. Ja som to v Turecku, ok, musíš počať s tým, že niekedy to mešlo. Ale 7 mesiacov už bolo extrémne veľa, ale stále som nejakým spôsobom, som to akceptoval, rešpektoval, ale potom už som usúdil, že nastal čas, aby som tie peniaze nejakým spôsobom si, si dožadoval a, a, skončilo to tak, no ale hovorím, uvidíme. Sám som zvedavý na to, že kto z tých board members v uh, Fenerbahče prídu a akým spôsobom, teda keď sa stretneme, ak sa stretneme, že, že budeme komunikovať, ale z mojej strany nejaká zátrknutosť alebo čo, určite nie. A štvrto sa vidíme v Trnave. Samozrejme. Ja aj tam idem, ty? Ja tiež? No tak. Do, do kotla? No tak zase. To, to, to je to fajn. <laughs> Nemusíme to preháňať s tým kotlom. kedy hráte? Až o 9. večer? O 9. O večer. No, možno, preto že idem, lebo 18.45 hra vecem vo Freiburgu. <laughs> to stíhaš <laughs> dojsť na sveď? Ne, ne, my, počkaj, máme zakázané ísť do Freiburgu, lebo za to, jak sme hádzali poháriky v Prahe na finále konferenčnej ligy, tak máme jeden zápas vonku bez divákov. <laughs> Vieš, keď, keď sa dosadne... <laughs> keď sa dosadne, dosadne fanočko bez zemu, tak to je, hádzali sme poháriky. Vieš, keby to spravilo, neviem, či to trhnem Chelsea, to by bol škandál najväčšieho zrna, ale keby to <laughs> spravil nejaký klub nezmyselný, ktorý mu nič, dajme tomu, že Aston Villa, to by bola hamba sveta, ale, ale keď ho spravil to sú trošku pohary. Tak to poprvé, ja som ich nehádzal, tak po druhé, myslím, že dostatočne som to odsudil, že to bola naozaj že blbosť, ale tak no daj Angličanovi tvrdý plastový pohár ešte k tomu na tribúnu, čo však dobre vie, že v Anglicku mm. sa na tribúne pivo nenosí. No ale poďme teda naspäť ešte na tú tvoju kariéru, lebo najskôr sezóna 2829, druhé miesto v lige, štvrťfinále ligy majstrov, a potom začalo trošku upadať, v ďalšej sezóne 7. miesto, tam sa dokonca menil, tuším, aj Čermen, vypadli ste v skupine Líge Majstrov, uh, išli ste hrať potom Európsku lígu, tam ste boli v semifinále, v sezóne 10-11, uh, tam bolo 6. miesto dokonca v líge, ale zase tam si bol prvýkrát kapitán uh, Liverpoolu, keď mm -hmm. si tuším v Utrechte, nastúpil s páskou, alebo tam proti Utrechtu. Uža to hrý asi bol veľký moment, nie? že mať že tú kapitánsku pásku, či sa aj tak nejak nevnímal? No to by som Mímal, chlamal, e, keby jasné, brokos, vieš, čo mal. to je. ty hlavne vieš, že ja stále som mal v sebe, že proste takúto nejakú skromnosť, že ja som tu, ja by som stále vážil, že tam môžem byť i, i napriek tomu, že už som tam od dlhodoha som, dá sa povedať, veľa zápasov a teraz, že budeš kapitán a ty si to v hlave dávaš dokopy, že vieš, že tam je proste Gerard Kereger, hippie a ja neviem, neviem kto, že kto tí kapitáni boli alebo teda sú stále a to, že tým kapitánom budeš ty, vieš, takže ja aj takým spôsobom nejakým, ja, ja, si, tak dal pásku, že aby ma nebolo vidno, <sík> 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 čo som si ju ale tak som si hneď, začal zápas, som si tak vyhrnul, vieš, že, lebo je to zodpovednosť proste. Môžeš si hovoriť, čo chceš, ale byť kapitánom Liverpool je zodpovednosť. A samozrejme, že ma to tešilo a bol som na to, bol som na hrdý a podľa mňa tú pásku ešte majú moji rodičia doma určite. A ja mám teraz taký citát, prí, není nie je to presný citát, to ja vieš, moc nejdu, moc nejdu, ale že či vieš, kto to povedal, ľudia si plne nevedomujú, čo to znamená byť futbalista roka v Liverpoole. To, čo sa mu povedal v roku 2012, ocenia až po kariére. Rozmýšľa dlho, aby diváci vedeli, toto to mohol povedať. Dáš mi napovedu nejakú? No, tvoj spoluhráč v Livu Pula. Tak to bol buď Gerrard alebo Kereger. Ale Ger bol to Kereger. že? Hej, hej. Toto povedal, že... Vieš čo, nie je to jednoduché, samozrejme, ale potrebuješ k tomu nejakým spôsobom aj šťastie a... V tej sezóne mne k tomu dopomohlo určite to, že Stevie bol zranený vtedy, mal nejaké niečo, mal také, že vynechával zápasy, no a Luis myslím, že dostal vtedy nejaký dištanc. Si... No, od... Myslím, že to bolo <laughs> za Evru vtedy, vieš. Za <laughs> Evru. no čo bol <laughs> asist, čiže sa, akože... Čiže on nehal takisto tiež veľa zápasov, no a ja som vtedy odohral, myslím, že v kompletnú minútaž, čo v Anglicku pri tom množstve zápasov a bezranení, obranca ako ja bez kariet, bez trestov, takže nebolo to jednoduché a mne sa to podarilo. A som rád, že tí diváci, diváci alebo tí fanúškovia, že to, že to ocenili. Musím povedať, že ja som vedel, že sa to vyhlasuje to, a keď som už teda hrával a cítiš, že hráš dobre, hej, alebo že sa ti darí, alebo nejakým spôsobom a pevne som dúfal, že by sa mi to podariť mohlo a sa mi to aj podarilo, chvála Bohu. A a fakt to oceníš veľa vecí, nielen toto, ale veľa vecí oceníš, keď až teraz si uvedomíš, že čo si vlastne, kde si hral, v akom klube si pôsobil, že proste aj teraz, keď som sa bol s nimi na tom letnom turné a ideš do toho Singapuru a ja neviem, už som není v Liverpoole 8-9 rokov a tí ľudia sú stále šťastní, že ťa vidia a vážia si ťa, ťa ctia si ťa, ta, takže fakt až tie veci, čo som možno že vtedy považoval za bežné, až teraz ocením, že, že čo to vlastne bolo. Ja si pamätám že vždy, keď vždy mi žena hovorila, lebo sme chodili vieš, do zápasu v súpravách alebo niečo, a ona poďme sa nájsť, ale nepôjdem v súprave sa nájsť, sa vieš. A viem, kokos, a čo, nie, nejdem, to je vždy A teraz, ja, vieš, aký, aký, som šťastný, že si nás zase tie veci liupolské, vieš, čo myslím. Počuť, taký Andy Carroll bol v teplakovej súkrave, súprave West na svadbe napríklad. <laughs> Andy Carroll, zase, vieš. <laughs> Takže vieš, že až po tej kariere si fakt oceníš tie, tie, maličkosti, že fakt, že, čo, kde si bol, čo si bol a čo to znamená. A Indy svoj dobrý typek, že? On bol, no. <laughs> On bol zlatý, ale... Raz mi na kave rozprával príhody, hovorí, že to nemôžeš ani nahrať, ani nič, to bol na sústrední v Rakúsku, ale ja sa chcem možno uh, dostať k tej ďalšej sezóne, po tej pokapitánskej. Patrí teda do tých uh, vecí, ktoré ohodnoť, z, teda oceníš až po kariére, aj tá sezóna 11-12, teda vyhrali ste ligový pohár, mm. porazili ste Cardiff, v FK ste prehrali vo finále z Chelsea, to na sere, ale ty si dal proti tomu Cardiffu gol a ja, keď si spomeniem na tvoje góly z Liverpoolu, tak zabíma, ale 99% gólov, na ktoré si spomeniem, sú, že bomby nohou. To isté bolo s tým Cardiffom. Spomínam si, To bomba. No, bomba, no ale akože... Ja no, ja sa si spomeniem na hlavičky z rohou. špicák. Alebo napríklad na City si dal tak, takýto, hej, že luxusný gól nohou. Uh -huh. 4-1 tu už ste vyhrali, alebo tak nejak? 4-1, no to bol Vlastne myslím, že Jürgen, prvý zápas na City, samý zdal. No. no a teda späť k tým finále. Killer instinct. <coughs> ale nie, no tak samozrejme, hráš futbal kvôli tomu, aby si vyhrával trofej aj, aby si či už lígové, či poháry, alebo, alebo hoci aké. No a v tej sezóne to bol Zakeni od Dagliša, tam sa v lige až tak nedarilo, ale boli sme pohárom ústotom. Cup sme vyhrali, teda FA Cup sme prehrali vo finále, bohužiaľ. Čiže dovtedy možno, že ten Carling Cup nebol až taký doceňovaný, možno ako je teraz, lebo si pamätám vtedy, keď sa hral Carling Cup, tak tí tréneri otovali mu z hrali niekedy aj tí mladší hráči, kdežto to Cup bol vždy, vždy nad tým nejakým spôsobom, no ale proste my už keď sme sa dostali tak ďaleko, ako sme sa dostali a stále je to trofej a ty tu trofej už môžeš získať vo februári alebo v marci, neviem presne, kedy sa v finále hrá, čiže, tom, to, no, čiže je to obrovská šanca. No a samozrejme, že tým, že som mal šancu to v finále hrať a ešte som aj mohol dať teda gól a pomôcť tomu tomu mustu, tým, tomu klubu, tak samozrejme, že ma to tešilo, pretože proste hral sa to vo Vembli, čo je proste iba hrať vo Vembli je, je niečo a vidíš tých ja neviem, 40 tisíc fanšikov z Liverpoolu, ktorí tam boli, to bolo, to neskutočné. Čiže ten moment si, si budem pamätať navždy, iba trošku ma vždy na tom sere, to vidím, že som, ja neviem, čo som mal v hlave, že som neoslával, vieš. Ja som mal v hlave, že dáš gól a vrajím, koľko proti Cardiffu, zoberte loptu a potom na druhý, vieš. potom ešte gól. až potom, aj koľko, prečo si nešiel oslávať? To bol tam vlastne pred tribunou, kde boli naši fanšikov, ja stal rodičov, ženu som tam mal, všetkých. Aj koľko, ešte boli dole pri ihrisku, prečo si nebežal za nimi? Ale proste v tom momente mi Jediné, čo a dá potom dať ešte gól, lebo sme iba vyrovnal som a potom dať gól, potom dať gól. Takže toto máš vždy na tom, tak sere, keď ten gól vidím, že čo, čo si tam robil. A ja som ešte nadával, <laughs> že pri to vieš. Moje psycho. inak, no, keď si spomenul teda Jurgena Klopa, tak ja sa možno presunem do tej sezóny, kedy on prišiel. Ty si sezónu vlastne začal pod ním, respektíve mm -hmm. ešte pod Rogersom, ale aj potom aj pod Klopom si začal sezónu celkom dobre. Ale vlastne niekedy pred Vianocami 2015 ste proti Watfordu prehrali 0-3 si zastavu 0-2 zranil, striedal si a keď si sa vrátil uh, niekedy v marci po troch mesiacoch, tak ste viedli 2-0 nad Southamptonom, prehľadili ste 2-3. Mm -hmm. A to bol úplne taký, že začiatok konca? <laughs> Nemyslím si, že to bol začiatok konca. Ja som to už spomínal aj predtým, ja už pred touto sezónou, to bol ten zápas, keď sme prehali na stovk 6 -1 a sa proste, že či Brandon odíde alebo zostane, nakoniec sa zostal, ale ja už som také mal, som cítil, že už by som potreboval nejakú zmenu, možno niečo nové, no ale Brandon ma, nechcem vás, že presvedčil, ale sme sa bavili a on povedal, že chce, aby som zostal, že proste, že bude zase dobrá sezóna, že to zopakujú, prídu noví hráči, no ale proste nedaril sa nám, nedaril sa nám a myslím, že v oktobri alebo kedy Brandon odvolali, prišiel Jurgen a zo začiatku som hrával, hrával som tie zápasy, čiže nenasvedčoval, že bol nejaký problém, ale niečo, ani tam problém nebolo bol, no len potom prišlo to zranenie a bol som 3 mesiace mimo, roztrel som si zadný stejný sval, no a to začalo fungovať. Začalo, Jurgen zmenil veľa veci, prišla hra, prišli výsledky, fanšikovia sa sprikolili na našu stranu, čiže ja keď som sa vracal, to musto bolo rozbehnuté. Tí hráči hrali dobre, čiže tam nebolo nejaký, nejaký dôvod niekoho meniť alebo niečo. No a do toho sa stalo to, že vlastne na tom Southamptone kde sa 2-0 viedlo, ja som išiel, no vtedy sa už hralo dobre v Európskej lige, no a ja som, ja som nastúpil, myslím, že som spravil penaltu aj, čo penalta nebola, stále si myslím, ale rozhodca sa takže prehrali sme 3-2 a nikto mi to ani Jurgen mi, že by mi niečo vyčítal alebo niečo, ale proste bolo to tak, že, že, už ma ste zostali vynechával a viac menej to bolo tak, že Lígu, lígu hrávalo tej hráči, čo hrávali menej a hlavne tá sústrednosť bolo na, na, tú Európsku lígu, kde sme sa dostali do finále v Bazilej, ale bohužiaľ sme s Osevilou. Čiže tým, u mňa tých zápasov bolo stále menej a keď som hral, tak som hral iba tú, iba tú ligu a, stále, a vrátili sa mi zase tie pocity, ktoré som mal pred tou sezónou, že možno by už bolo fakt dobre, že, by sa, že by sa niečo zmenilo. Vedel som, že bude, budú v lete mať Európy, na ktoré sme sa kvalifikovali. No a preto som ja išiel potom za aerogenom a som ho požiadal o stretnutie, že, že keby bola šanca alebo že keď bude správna ponuka, že by som bol rád, keby ma uvolnili s tým, že už cítim, že potrebujem nejakú zmenu motiváciu a on povedal, že, že to chápe, lebo že on keď bol v Dortmunde, tak cítil presne to isté, že už by potreboval niečo zmeniť a povedal mi, že netlačí ma, aby som odišiel, ale že teda keď mám, taký, mám ja taký pocit a príde adekvátna ponuka, že mi problémy robiť nebudú a potom Chvála Bohu teda prišla celé leto sme to riešili aj cez majstrovstva, som ešte, dá povedať, to stále riešili čo ako, lebo sa tam boli rôzne možnosti, ale ja som vedel, že už uh, nevedel som si predstaviť, že by som hral niekde inde v Anglicku ako v Liverpoole, čiže ja som jasne povedal, keď tak, tak do inej krajiny a možno, že skúsi nejaký iný štýl futbalu, alebo nech som povedať, že nižší level, ale proste niečo aj také, že kde by už možno ten futbal nebol, že, á, že iba futbal, futbal, už som chcel proste niečo aj iné pre rodinu, možno, že niečo krajšie počasie, veľ, že si tá aj tá rodina môže užiť, no a ten Istanbul nám prišiel ako, ako dobrá voľba a s odstupom času si musím povedať, že bola výborná voľba. A ešte možno k tomu Jurgenovi Klopovi, lebo o tom, o, o tom odchode hovoríš tak celkom idylicky a v pohode, ale na tom Instagrame to tak idylicky nevyzeralo. Nebem uh, neviem, nebudem ťa spýtať, pýtať, či to môžem povedať, ale teda myslím, že to bol kondičný tréner alebo niekto, kto tam napísal e, takých pár hashtagov o, no, o ja som to likeoval, ešte som tam aj ja, že... Lebo, lebo totiž, tam, uh, ja si to ani presne nepamätám. To, bolo tak, že, že ty si napísal na jeho príspevok, že uh, ktorý bol, ten príspev, hashtag bol, že, že klob je kkt. Mm -hmm. a ty si na to napísal, ale neni, že... není, není. To, to je to super, to z... sme radi, že, že sme to takto uviedli na pravú mieru. A ty, ty, si na to napísal, že pos, posledný hashtag je top. Na, následne a... na to bola odpoveď, uh, snaď to klob neuvidí. A ty si na to odpísal, že Hej. snaď áno. <laughs> Ako ja, ja, si, podľa mňa to bolo, jak sme sa vrátili z tých majstrovství, a samozrejme, vieš, proste rôzne emócie a všetko, ale, ale ja som strašne rád, že sa to vysvetlilo a ja keď som už bol teda spečatený, nepoviem do, do Fenerbach, čo už som hral aj Ligu majstrov v Monaku a išiel som sa do Liverpool z Bali, lebo stále som mal proste tam veci, dom. No a išiel som aj na, na, klub, na Liverpool a išiel som za Jurgenom, tak proste som sa mu že proste nastala taká situácia, bla bla on iba, že to nerieš absolútne a úplne, úplne v pohode. A keď som teda odkladme sa učili, tak on povedal, že and don't call me dickhead anymore. <laughs> Aj, že neboj sa. Ale ja to no. chápem, lebo však človek, keď je keď úplne, v rámci emocií človek. On, on, on v tom je úplne nad kde si myslím a musím povedať teraz, keď som vedel, že idem do toho Singapuru, tak som mal také trošku očak, lebo ja som celý s nimi nebol. Uh -huh. Ani s Jurgenom, ani, ani s nikým. A mal som také trošku očakávanie, že čo teda, ako to bude. No a... Ale úplne, ja on absolútne o niečom takom, ani sme sa bavili normálne a fakt som mal pocit aj to cítenie z neho, že bol rád, že nás vidí aj s Lukasom, proste my sme tam boli s tými hráčmi, čo už boli možno starší ako John Barnes, uh, McAllister a Ian Rush. Lukasa si myslel, A my ja. sme boli s Lukasom ako by tí hráči, ktorí, ktorí, ešte s ním trénovali. Čiže on aj povedal nám, že proste keď chcete, my máme to poskode, tak príďte večerať, môžete s nami, aj jedlo môžete mať s nami, že nemusíte byť s tými, že kľudne buďte ako, ako čas nášho mústva. <laughs> došla nám sa návšteva z vedľajšieho štúdia. <tým> Chá sa nám sem, Buď alebo, buď alebo. Gáborík s Duricom sa nám sem pchajú. Zastavte ich. <tým> <vám. tým> Chlap si kľudne poďte ďalej, máme tu málo tepla. <tým> ja, to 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 Jak to bolo s tými červenými kartami? Ja. John, že kdo má viac vlastných golov či ači ja, ty? A červených kariet. Červené karty určite. Lebo keď sme sa ho pýtali, tak vždy povedal, že Ďurica, všetko Ďurica. To je slovenský Ramos. Sergio Ramos. Prečo si tu? Lebo tu je teplejšie. Príjemné spestenie, kde sme skončili? E, chcel si obedovať s Jurgenom. Ja aj no, ovoľa, v že ako keby súčasť toho mústva, ale už samozrejme, že síce radi možno, že, ale už sme cítili, že proste to mústvo, alebo tie ostatné tie legendy boli inde, takže, ale hovorím, to stretnutie bolo príjemné a stretávali sme sa, dá sa povedať, za ten čas sme čas mali každý deň bežne a vždy sme si mali čo povedať, takže, takže fakt dobre. Ty, ty už si možno čiastočne na to odpovedal, ale spätne, nie je ti ľúto, že si ešte nezostal rok, dva, tri v Anglicku, možno aj v nejakom horšom klube, nejakom, ja, neviem, to je jedno, Crystal mm. Belis. Mm. Bolo mi ľúto možno to, lebo bol tam 8,5 roka, čiže rok a pol, jedna sezóna, jedna a pol sezóny k tomu, aby si bol 10 rokov v klube. Vieš. A to mi aj Jurgen povedal, keď som prišiel, že, že keby som vedel, že ty si už bol 8,5 roka, by som ťa nepustil. Vieš, takže toto mi je trošku ľúto, ale na druhú stranu, ako som povedal, nevedel, som si, nevedel by som si predstaviť ísť do iného klubu. Proste bol som v Liverpoole, mal som počas toho pôsobia tam mal som možnosť ísť. Bavili sme sa z Osity jednu dobu, ale proste ja, my sme boli v tom Liverpoole spokojní, či už ja futbalovo alebo, alebo, aj rodina a ísť niekde inde do Anglicka. Ja som povedal, keď pojem, tak, tak jedine ísť niekde inde. Italianský futbal, ja som nebol nejaký fanúšik talianského futbalu. Takže v, Bergame na hovno? Počasie alebo čo tam bolo To sa môže dostať neskôr. <laughs> Čiže nebol do Nemecka, som si nevedel predstaviť, že by som išiel španielský futbal, podľa mňa nebol pre mňa, keď tiež sme sa bavili o bezpredmetnom ale... Už, si, si ponuku z Barcelony? A to už potom. Počas toho posledného v Liverpool sme sa bavili, myslím, o Betise Sevilla, alebo tam, tam bol jeden taký, čo, čo robil predtým aj pre Liverpool. A, a nie, ja som vedel, že proste keď, tak by som išiel niekde india, a to Turecko nám prišla z tohto. No manželka milovala Istanbul, stále miluje. Keby môže, tak tam ide hneď teraz naspäť. <laughs> <laughs> Takže tá voľba bola správna a fakt, bo, mrzol ma to, že fakt, som tam nevydržal tých 10 rokov, to je, lebo predsa len už 10 rokov v klube niečo znamená, vieš. Počkaj, takže po dvoch rokoch vo Fenerbahče si sa na chvíľočku dostal do Atalanty Bergamo od troch. po troch, pardon, 2016 až 2019, dobre hovoríš. Tak si bol na chvíľočku v Bergame a potom Barborka si povedala, že, že v Istambul bolo lepšie, či ne? To tak, sú tie ak ktoré sa začali šíriť. <laughs> <laughs> Vieš čo, oni to, oni to pretočili italianskí novinári, že kvôli manželke som tu tam ukončil, vôbec to nebolo kvôli tomu. Kvôli manželke skôr som tam išiel, lebo my sme sa, ak, ak to z toho schotalo z sme sa bavili ešte s Bešiktašom, aj s Bašakšejrom, ale, ale sa nám to ne, proste to nevyšlo. A už uh, nechcem povedať, že som sa cítil pod tlakom, ale už som bol doma, leto tie muštorok začínali trénovať a pomaly sa ich začínajú ligy a ja som bol stále doma, ako nebol som proti, po dlhšej, do, <laughs> po dlhšej čas som mal dlhšiu dovolenku. Ale už potom a začali sme už, že, že čo teda kde a prišla do toho táto ponuka z Atalanty, ktorú som najskôr úplne zmietol, že, že nie, proste do Talianska nemal som, že by som chcel ísť. Samozrejme nič proti Taliansku, jedlo majú dobré, ale... Potom časom sme sa tam začali baviť aj s manželkou, pozreli sme, kde, kde vlastne Bergamo sa nachádza a zistíme vlastne, že to je pri Miláne, kúsok Domonaka, kúsok Nahorí sa dá ísť z uh, jazera, vieš, že však super polo a nakoniec by to mohlo byť dobré. A skončila druhá, Liga Majstrov tak možno by to bolo aj fajn. Takže sme sa dohodli, na zmluve išiel tam a z začiatku išlo všetko dobré, krásne mesto klub tiež, tréningové centrum, všetko, aj, aj tí chalani, s ktorými som došiel z prezident, veľmi milí ľudia, všetko, aj tréner, ale potom, proste postupom času, som zistil, že, že nebolo to to, čo som chcel v, tej, v tom štádiu mojej kariéry. Možno, že keby mám 25 rokov, tak by som to vnímal inak, ale proste ja už som bol na niečo zvyknutý z Turecka, aj z Anglicka svojím spôsobom, no a teraz príde, že je to úplne postavené, nechcem povedať, že naruby, ale, ale úplne niečo iné. Štýl futbalu, štýl okolo futbalu, mimo futbalu, ten osobný život, všetko, všetko bolo iné a, začal som mať v, tebe, v sebe taký pocit, že, že, tam proste nepasujem. A začal som mať aj ten pocit, že aj, aj, oni hľadali nejaký iný druh obrancu, pretože hrali troj, systém, Gasperini bol známy tým, že on proste chcel, aby si to prehrali osobne. Tiež tu vieš, ak sledujete futbal, že proste vždy v Anglicku nikto nehrá osobne, že sa to posúva v priestore. No on proste chcel, že ty dostaneš svojho útočníka, zoberieš sa a budeš s ním behať. A zrazu zhrali sme nejaký na tréningu a ja som bol stredný stoper, mal som svojich krajných a zrazu môj pravý stoper bol niekde úplne naľavo, lebo tam mal hráča. A zrazu ja som nemal hráča, a on že tak si nájde niekoho, tak ja som niekedy až presoval ich šestku, vieš. A teraz zrazu sa stratil lopta, ja sa pozrel a naša bola na 70 metrov, vieš, kokos, čo teraz? a kým som dobehol, vieš, už som nebol na svojom mieste 16 a ja zistil som, že, že takýto štýl asi nie, no tak ja som išiel za prezidentom, že proste mi to nejak nesedí, ale on povedal, oh, tréner, ste bol spokojný, všetko, do toho prišiel prípravný zápas s Monzou, to bol zorganizovaný kvôli mne, aby som nešiel na druhý počas, dal som gol, vieš, <laughs> takže, takže, zase v hlave, že, ah, že však, možno, to bude, možno to, bude, fajn a potom prídeš na druhý deň na tréning a aj tie tréningové metódy, tréningy strašne ťažké, veľa sa behalo a, a proste stále ten pocit niekde vo mne bol, až to došlo do takého štádia, že prvé kolo ligy sa vyhralo, sme hali vonku, neviem presne kde teraz, to je, ja, to je podstatné a druhý zápas sme, sme mali hrať doma a cez týždeň to smerovalo asi k tomu, že by som aj mohol hrať. No ale mali sme dva dní pred zápasom tréning, zase ťažký tréning, kde ja som zvyknutý z Turecka a z Anglicka, dva dní pred zápasom už netrenuješ, vieš, dáš si bago, dáš si niečo ľahké. No a my sme mali proste posilku, ťažký tréning a tréning sk skončil tým, že sa hralo 7 na 7 na celé ihrisko a máš 30 sekúnd na zakončenie. <laughs> Čiže to je proste takto, hej. <laughs> A to bolo dva dní pred zápasom. A teraz mám v hlave toto ja budem robiť teraz, hral sa to trikrát, myslím, 10 minút. Že <laughs> keď toto ja budem robiť, tak ja v sobotu sa nepohnem. <laughs> tak hral som, ale vieš, snaží sa to manažovať. No a on si ma po zavolal, že, že proste ukázal mi tie dáta, že pozri sa, ty si nabehal, ja neviem, 700 metrov v uh, šprinte a ty ostatní stopery 1000, 1100, že prečo. Tak ja som povedal, proste už mi, so, on po anglicky, bol tam taký dánsky asistent, ktorý to prekladal, tak ja som povedal, že proste, že toto nie, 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 nie. že proste, že mi to nevyhovuje, že taký že proste všetko som mu povedal, čo som mal na srdci a on, že ako to chceš riešiť. A potom sa ja už dostup, odstupom času dozvedel, že prezident mi povedal, že tréner čakal, že mu poviem, že no dobre, tak budem viac robiť. No ale ja som mu povedal, že rozviažme zmluvu. <laughs> <laughs> on tak ostal, že OK, že tak chod za prezidentom, tak ja som išiel za prezidentom, prezident, bol som u trénera a povedal som mu, že chcem, a on povedal, že sa vám dohnúť s tebou. On, že nie, to nie je šanca, on je spokojný, včera mi ešte... Bol. Ja vám dobre, včera, ale toto je dobre, ja idem za ním, išiel za ním, tak ja som čakal, pil som si kávu, za došiel prezident taký smutný, že fakt ste sa dohodli, ja, tak, ja, ja som ti to povedal, no a to bolo dva dní do prestupu jeho, vieš, takže ja som bol pripravený, povedal som Karol, Karol, rozviažme zmluvu, ja aj keď nebudem 6 mesiacov nikde hrať, tak proste budem niekde trénovať a počkám a v zime si niečo nájdem určite. Karol sa ma snažil ešte, ba, keď videl, že to je neoblobné, už sa poznáme na toľko, tak, tak nakoniec, že OK, no ale oni si dali podmienku, že oni rozviažu som zmluvu iba vtedy, keď sa im podarí nájsť stoper. Čiže dva dní je tiež zložité, no a to mi volal Simon Kier, ktorý bol vtedy v Seville, nehrával a povedal mi, že proste, že, že čo, čo, sa stalo, že počul, že odchádzam a bla bla bla, že čo ja vám, že je takáto situácia a on hovorí, že, že on by tam, že ho chcú, že by tam išiel, tak ja som povedal, že OK, že proste tréner taký, aký je, <laughs> že takto to tu funguje a on, že hej, ale on potrebuje hrávať, lebo idú majstrovstvá Európy alebo sveta, to si už nepamätám. Tak on hovorí, že OK, že ja som ti povedal rozhodný tak on sa rozhodol, že ide, chvála Bohu, tak my sme rozhodli aj zmluvu, a chváľbou sme stihli zálete do Turecka, spraviť ešte e, z Bašek kde takisto oni začali na hovno, oni prehrali prvé tri zápasy v sezóne, o, poslali preč dvoch stoperov, oni potrebovali stopera, takže všetko to tak sklbilo a chváľbou sme tu sme stihli podpísať, čo bolo fakt v hodine 12. To bolo koko ja v takom strese, rýchlo na federáciu, podpísali sme to, tak všetko už uvoľnené a ja som mal v ruksaku všetky svoje hodinky a osobné veci, vieš, a ten som mal ruksak pri sebe a ja zrazu, teda už som sa rozlúčil s Bašek Šierom aj toto a prídem domov, kufre už som tam mal, mi ich zaviezli a zrazu kde mám ruksak. A teraz som si predstavil, jedni hodinky, druhé, tretie, peniaze, všetko, tu. A našťastie som si ho nechal v aute u toho prezidenta Bašek Šieru, vieš, mi ho potom doniesli. No a ešte keď ja... to je, roz... bol dra... to je bol dlho, dobré. čo? No dobre, je... hovorím, ale že ale to, to má... dobre, že keby si ho nechal, že som, by ho Ja nevál. som teraz potil, keď som si vymyslel. Na čo si ho pozval potom? No ani, ako, ale fakt. On to nepotreboval. No a potom ten Simon Kier tam bol a po troch mesiacoch išiel do Milana. Sedíš na budžete a je ti... Ako ti vlastne je? Veľa roboty asi, možno na tom ešte stále makáš, možno už máš schválený budžet na 2024. Bez ohľadu na to, ak k tomu máš vo firme čo povedať, tak len malý reminder. Dobrá natívna reklama v dobrom podcaste od dobrého podcastera nemusí byť vôbec zlá. Prekvap kolegov, naplánuj kampane do podcastov a my sme pripravení. Zapoje ready. Zapoje ready. Takže bukuj, rezervuj záver tohto roka alebo ten budúci na obchod zavináč zábava v podcastoch SK. Prečo? Prečo? Lebo dobre urobená natívna reklama je najviac a v tom sme fakt dobrí. Poďme naspäť do Anglicka, kým sa pozrieme trochu na toto kolo. aj ani, ani vás to na Taliansko nebaví, čo? A, <laughs> a, a, ale ja mám inú otázku, uh, môj to nás skočil do reči. Keď sme o tom Jurgenovi sa bavili, tak v prvom rade musím pochváliť, ale že fantastickú Jurgenovú mikinu, ktorú mal na sebe na to ten to si povieme neskôr. Ale Jurgen, ja keď ho sledujem, priznám sa, ja ho mám rád, aj keď Liverpoolu, ja ho mám rád. Ale chcem sa povedať jednu vec, myslíš si, že za jeho vyjadreniami, či už čo rozpráva, alebo aj píše a tak, má nejaký tým, alebo to je všetko on? To je on tak potom super. To som si len nevodil, lebo on naozaj, že akože jeho komunikácia smerom von je fantastická. Ako Myslím, aj on, on, osprava? to není, že dostane otázku a ide, že niečo odrapote. On, on, proste víš, jak rozmýšľa nad tým. Rozmýšľa, počká si, že to ide podľa mňa z jeho vnútra, čo, a takto čo myslím, fakt cíti. to je jasné, hej, že tam, ale, ale hovorím, že ona keď napíše, keď sa zná, na na Instagrame, na som si lúči s nejakým hráčom, tak hmm. proste on dokáže tak krásne veci aj privítať a napísať, že, že, je to. častokrát domýšľam, že či to je on, alebo má svoj super je to, PR on, tým. Je to, nie, nie, podľa mňa, ja si, som teda nikdy neviež, Vedi, ale, jasné, 90% presvedčený, že je to on to môže aj vidieť aj z tých vyhlásení tých hráčov, keď išiel Klavan do Liverpoolu keď dostal sms že chce ho do Liverpoolu a je to Jurgen, tak on mu odpísal, že neverí, že nech mu pošle fotku, no A Jurgen sa odfotil a pošle mu fotku, vieš. Tak kola vám pozera, že zrazu fotka Jurgena, že asi vážne je to on, vieš. Čiže toto sú tie veci, že on fakt, že toto je podľa mňa on, to, čo vidíme, že on sa na nič nehrá, či už teda na tej, na tej pre tou lavičkou, čo alebo často a veľmi zlé, zle. No. Tie ale hoci. je to on proste, je to on. No dobrá, keď sme už pri tom Liverpoolu, tak na ten zápas kola, ne, Muďko? Čo chceš hovoriť o kola? Sme si povedali, čo sa udialo, prešli sme počkej, si to. Venovali sme sa akurát uh, to, že v návare sedia naozaj úplne debili, Ale napríklad mňa zaujíma napríklad to, že tam to, že bol by som na ihrisku, hej, neviem, že by som vlastný oddal, mohol by dať tvoj kolega, hej. <laughs> ale, proste, neviem, som <laughs> ale proste, bojuješ od 60, 69. minúte, že dostal, tuším, za... Napríklad toto je vec, ktorú ja v tom zápase vyčítam, teda okrem toho, že gol neuznáš, to je, že o tom sa nedá ani baviť, to je proste taká chyba, že to, to je akože bezdebatná, ale za mňa, že hej také dve žlté karty žltový dať za minútu, podľa mňa nedokáže človek, ktorý hral futbal aspoň chvíľu, Proste za mňa to je, že absolútny fail. Ale od to všetko odbočme. Hráš, tuším, dve tretiny zápasu o jedného menej, tretinu zápasu o dvoch menej. Mm. Už skoro máš ten bod. Hej, proste, že čo by si bral, akože z aktuálne Tottenhamu rozbehnutého, ten bod by si myslíš, že by si bral pri týchto okolnostiach, 96. minúte si vbuchneš vlastný gol. Čo to spraví s tým mužstvom? Ale myslíš, že to dokáže Jurgen ešte otočiť na to pozitívno? Asi, hej. Že on to Asi, dokáže, hej. Lebo on to aj povedal, že proste na tom ústvo hrdí, ako hrali, ako hrali, čo urobili. To, že to povedal jedna vec, ale že či to aj na, myslíš, no, to dokáže to, preniesť hej. na to, že budeme sa o to, že o to sa odpichneme. Ja si myslím, že hej. A určite im to aj tak podal na druhý deň, lebo on vždy, vždy na druhý deň po zápase mal aj taký neformál, neformálny, meeting. On, a ja on, vie, sme, vždy sme chodili, mali meetingy v tej meetingovke, ale keď prišiel Jurgen, tak on vždy si sadol do kabín kabína, tak sedačku preložil si nohy a, a rozprával. Takže podľa mňa stále tým, týmto štýlom funguje a tak toto aj otočí. Lebo aj z môjho pohľadu, OK, samozrejme, že ťa to hnevá, ale zmeníš to? Nezmeníš to. A to ma naučuje aj v Anglicku. Proste to, čo sa stalo, OK, už teraz nezmeníš. Môžeme sa poučiť, ale zmeniť to nezmeníme a treba z toho vybrať asi niečo to pozitívne. Takže určite si myslím, že to otočí, otočí na toto, lebo po v tom zápase ubližili, poškodili ich, prehrali ešte takýmto spôsobom, čo je podľa mňa <laughs> úplne, úplne fakt, že všetko sa na nich vysypalo v, tom, v tomto smere. Takže on to bude sa snažiť podľa mňa otočiť to, že, že fakt, aby tí hráči boli na seba hrdí a pozerali sa iba dopredu a to, všetko pozitívne z toho zápasu, aby využili potom. Že radšej tie tri zlé veci sa zbehnú do jedného zápasu, lepšie ako sa, ako sa vlastne jedna je, každá zlá v troch zápasoch. Máš, po keď povieš si, že radšej prvá 6-0 ako 3x1-0, vieš. Čo by za to Chelsea dala, že? <súr> prvá <Prea 6 -0? súr> že by <prejdejde> 6-0. <súr> no a potom aspoň ostatné vyhrala, lebo tak to moc nevyhráva. Ja som bol pišný, keď si bol zmalý na tom Sheffielde, či iba to, že si zvolil Lana Šeho supera. Či... Ja som opišný na to, že môj 8-ročný syn si to užil, už vie, čo je to Sweet Caroline, zaspieval si Twist and Shout, lebo to hrávajú po víťazných zápasoch. Ja som si dal pivo, on si dal hranolky s meskom, všetci sme boli spokojní. No, tiež bol... Jasné, už tretíkrát bol Nie, tak videl mňa, ale že tak sa, to na neho nalepilo. No, ale... že oni sa všetci poznajú na Slovensku, vieš, že už majú, už majú piaté, už to je super. Ale on začal fandiť väzemu, keď sme skončili šiesti v sezóne a ono ťažko sa mu vysvetľuje, že nezvykaj si na to, že to bola fakt anomália, tak on teraz fakt čaká, že budeme fur 6-7. A my ešte? bohužiaľ. On chcel do Fakt? Ale to, by si sa hodil, ale to, čo by si robil v Evertonu? Ale to bolo medailu. Aha, to, okay. to sme hrali so Zenitom na Evertonie uh, po UEFA vtedajší a vtedy o, sme prehrali sme 1-0, ale tak asi som hral dobre, hral som dobre, skromne. no a on potom, Karol mi povedal, že je tam záujem s Everton, čiže on keď mi aj potom druhýkrát už volal, Karol, že pôjdeme, budeme leteť, tak ja som stále myslel, že to bude Everton. A on mi pompal, že, že Liverpool, tak to taký príjemný bonus. Nič Everton, ale zase. A tak pod som, by si si celkom zahral, lebo tam ti lietajú centre, všetko, vieš, super, má 75% lobtu. Stále Čo to tak robí. bohužiaľ. Ako sorry, ja nesledujem West vieš si predstaviť takých hráčov, že Paketa, hej, Kudus, a Ben a to mužstvo má reálne 25% lopty, hej? Oni furt behajú medzi loptou a no, čakajú na to, ja ide je jebnúť. Kevin Nolan a... To kto Kevin Nolan asistent teraz? Ginger Collins. teda Ginger Pele. To boli bojovníci, čo? <laughs> to, pod, bol, to bol, to na VZM, a ešte potom Andy Proti tebe, čo? My v tej sezóne, v tej, keď sme boli skoro majstri teda, tak my sme tam hrali a VZM bol vtedy, vieš, tam boli všetci títo. A my sme tam tuším 3-1 vyhrali. A to, toho zápasu sme sa báli, fakt. Ja teda aj osobne som vedel, mm. že to budeš proste... 90 minút sa budeš zrážať, zrážať. A ja som mal 3 dní pred zápasom, mi operovali prst, ja som si predtým roztehol tu šlachy nejaké, či ja som mal ešte sádru, v kabíne mi dali dole, iba mi to za tej ja som každý, ja som všetko cítil. Ale fakt to bolo, to bolo vždy sa tam ťažko hral. Ja yeah. si pamätám, ako sme asi 7 rokov dozadu vyhrali, tuším, v, v, druhom kole na Liverpoole 3-0, to neviem, či tam ešte bola, alebo už nebola, ale nie je podstatné. <sled> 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 ale kto bol ako najväčší super uh, tvoj, alebo Diego Costa sme si asi povedali a bolo tam viacero takýchto hajzlíkov, s ktorými si mal súboje. Čo Heislikova, ale proste má hráč vie, že kde hrať proti Chelsea, bude tam drogba, bude tam, ja neviem, hazard, bude tam, ja nepamätám kto. <laughs> ja vie, vieš, že na United City a všetky tieto mústva, ale naj, najviac, čo som fakt zažil, bol, bol ten Andy Carroll, keď bol ešte v Newcastle, mm -hmm. a on mal v tej tej sezóne po nej vlastne do ja. A ja som bol zvyknutý, že som vyhrával hlavičky, vieš. Som, vedel som, že ide lopta, vyhám hlavu. A tam som nevyhal podľa mňa ani jednu. Pokos to som nezažil. On bol vysoký, silný a on proste dal, to bolo strašné. To vtedy fakt som sa, že kokos, asi aj môžeš prehrať hlavu, vieš. Lebo ja keď som prehral jednu hlavu, jednu hlavu za zápas, tak som bol z toho, že prehral som hlavičku, vieš. A to mi aj Stano Varga hovoril predtým, ak som, že, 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 že sa na to, že všetky hlavičky vyhráš, vieš. Že to proste v Anglicku nefunguje a ja, on mal stanovené M 1,95 a hovoril, že nevyhrával tie hlavy. A toto sa proste v tej som si uvedomil, že fakt, že to čo je. Pak to bolo, ale samozrejme, boli potom iný iný iní typ hráčov, ale ja vždy viac ja som si to užil proti takýmto, že sa fakt zvedel si, že sa bude zrážať s nimi a že to ako keď ješ proti, proti Aguerovi, vieš, a zrazu iba naháňaš. <laughs> <laughs> ja, vedel si priať a rozdať, hej? ale to, <laughs> to ťa bavilo. Hey, jo, tak by to malo byť, si myslím. Ale Andy Carroll, to bol dobrý party boy, že? To môžeš potvrdiť. Neviem. I nezažili ste v, v Liverpoole také Ak, party? Určite sme zažili, Tak, <laughs> tak pre sa pýtam. <laughs> myslím, že nejaká Christmas party bola, ale ja som nikdy v Liverpoole som sa tak nejak že by som sa. A ja samozrejme, keď bolo niečo, tak som išiel, ale nikdy som sa neodviazal, dajme tomu tak, ako by som sa odviazal tu doma, keď som bol s kamarátmi alebo tak, až potom, keď už som fakt bol v tom klube, ja neviem, 7 rokov, tak potom áno, ale dovtedy vždy som bol taký opatrnejší. A keď si tak jedno veto povedal, že doma a možno otvoril Slovensko, tak možno pár otázok k tomu Slovensku, lebo teraz všetci vieme, že máš premiéru filmu na Slovensku, mm -hmm. tak myslím, že v kinách ťa uvidia, myslím, že po celom Slovensku naši poslucháči. Ale aj na Slovensku sa stalo viac vecí, začnem tak zľahša. Nedostal si nejakú ponuku, tak ako možno Marek Hamšik, že pomáhať SFZ, pomáhať reprezentácii? <laughs> Boj si u pána Kovačika, predtým sa mohli no? <laughs> <laughs> Preto sa pýtame teba. Ešte nedostal, nedostal a, som zo, a, a, zobral by si, schválne? Alebo by sa musel niečo zmeniť? Vieš, tak za, záležalo by, že aká ponuka, že čo by to obnášalo, ale samozrejme hrať, vždy bola moja čest hrať za reprezentáciu a takisto by bola čest pre mňa byť v nejakej funkcii možno pri reprezentácii, ale Dá sa povedať, že už tu budú možno dva roky, čo som skončila a žiadna taká ponuka alebo konverzácia nejaká v tomto smere nebola. Takže a nemyslím si, ja by som mal byť iniciátor týchto konverzácií, takže ja som.. Nech sa povedať, sa povedať čakáte, som tu a berem to tak, ako to je. Tak som to ani nemyslel. A napríklad myslíš, že by si zo svojej pozície, keďže v Spartaku máš blízko k Ultras a k fanklubu a tak ďalej, že možno z tej pozície by si možno vedel vniesť viac svetla a možno pomôcť repre, možno pretrhnúť ten bojkot, ktorý majú Ultras fanúšikovia na Slovensku smerom k reprezentácii. Alebo teda, či si myslíš, že to je nejakým nejaký spôsobom riešiteľné? Ťažko sa mi k tejto téme vyjadruje, nie som až tak hlboko alebo nie som tak oboznámený s tými situáciami, že prečo je nejaký ten bojkot alebo to, lebo či mám blízko, samozrejme poznám chalanov z toho Ultras, o, neviem, že máme nejaký blízky vzťah, ale proste z titulu toho, že som tam hral, že... Som sa vyjadril aj teda sa vyjadrujem, že som fanúšik, ale nepovažujem sa za člena nejakého toho tvrdého jadra alebo niečo. Proste chodím na ten futbal, niekedy som na tribo, niekedy som v Skyboxe, niekedy som v kotli, teda hlavne keď idem keď s malým. Niekedy mu šefuješ. <todobí> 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 ne, ne dobre, <todobí> to som má dlouh, nešefuješ. Nazpievaš si s nimi a tak to myslí. Chodíte aj vy na futbal do Anglicka, úplne iná je tá atmosféra, keď sa to do toho žiješ takto, vieš. Nechcem povedať, že ma to nebaví sedieť v skyboxe, samozrejme, aj to má svoje čaro, svoje výhody, ale predsa len, keď ješ na ten futbal, hlavne teda u nás na Slovensku, keď tá atmosféra je hlavne teda v tom kotli, za to bránou alebo v tej, v tej časti tribúny, tak si ten futbal dokáže, dokáže užiť asi viac. Čiže nemyslím si, že zo svojej pozície by som nejakým spôsobom vedel, teraz, že by som že až krteho povedal, že chodte na zápasy, tak pôjdu na tie zápasy, to si nemyslím a teda asi hlavne Neviem, teda nebudem hovoriť za, za fanšikov iných klubov, ale z tej trnavy sa na to pozerajú, takže bohužiaľ teda tá, tá reprezentácia ich nejakým spôsobom až tak nezaujíma, ako ich zaujíma ten Spartak. Ale či by som to dokázal zmeniť, tak uh, nedovolím si to, to tvrdiť takýmto spôsobom. Keď hovoríš inak o tom kotli, tak zrovna Andy Carroll chodí na výjazdy West Hamu a minulú sezónu chodil do EVA sektoru na výjazdoch West Hamu v európskych súťažiach. Ja som, to, ja som toto videl, keď my sme aj na tom vyle, Stevie bol zranený a Stevie bol s našimi fanúšikmi. Nebol niekde, že vo výpke, ale bol s nimi tam. A vtedy som si tak uvedomil, že keď Stevie tam je, vieš, bola, viem, pamätám si, keď som išiel prvýkrát tu na Slovensku, ale sme v Zlatých Moravciach a vtedy ja som povedal tiež, že nemohol hrať, takže pojem do kotla, a išiel som aj s prezidentom s pánom Machom a vtedy z toho bola taká, nechcem, že veľa a Škrtel bol v Kotli alebo čo, tak proste bol som tam s tými fanúšikmi ako ďalších tých, ja neviem, 200-300 ľudí, čo tam bolo a ako som povedal, tam sa dá tá, ten futbal úplne inak užiť, ako sa dá užiť v tých, tých normálnych tribúnach a aká je možno tvoja budúcnosť v slovenskom futbale? Neplánuješ možno do Trnavy v Rástočne si, to podpor, dokonca ste boli na sústredení mm -hmm. ako tým z 8. ligy v Turecku. neplánuješ možno nejaké finančne vstúpiť do Trnavy alebo nejaké plány s Rástočnom, že ísť, ja neviem, do 3. ligy alebo niečo podobné? <súdňujú> to je taký vrek, sem pozri. <súdňujú> opíšem, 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 poslucháčom, skoro Maťo padol zo stoličky, ak mu hlava zabera. Ak sú tu nejakí potenciálni investori, ktorí by chceli investovať do Rástočianského futbalu, nech sa páči. Nie, <súdňujú> ako čo sa týka tohto, tak uh, samozrejme ja nejakým spôsobom som slúbil to, že tam ešte raz budem, to som si, to som ten slúb splnil, ale samozrejme, že ten futbal stále milujem a stále nejakým spôsobom som nebol zmierený, že by som mal skončiť na dobro, takže preto stále ešte hrávam, stále ma to baví, keď je to, je to dosť náročné. Možno tak postúpiť o súťaž vyššie alebo o dve, proste tá nejaká šiesta liga by bola, myslím si, že fajn. A v slovenskom futbalu uvidím, ako hovorím, ja uh, si myslím, že som nadobudol počas tej mojej kariéry dosť skúseností, ktoré by som dokázal využiť alebo možno že pomôcť nejakým spôsobom, len o tú, o tú pomoc by musel byť nejaký záujem. V tej trnave ten záujem bol, nejakým spôsobom stále pretrvával, pretrvával a bavili sme sa o tom viackrát, ale Nikdy sme to nejakým spôsobom nedotiahli dokonca, pretože som celkom nebol stotožnený alebo s tou mojou úlohou, s tou mojou zodpovednosťou, pretože keď chcem niečo robiť, tak chcem mať aj niečo, z, aj niečo zodpovednosť, chcem niečo dokázať ovplyvniť, čo som nemal celkom pocit, že by som, že by som mohol, preto, preto stále nejakým spôsobom tie rozhovory a dá sa povedať, ten vzťah s trénerom mám, mám dobrý, či už s prezidentom, či už s majiteľmi, či už s trénermi, takže tam sú tie dvere asi otvorené a v poslednej dobe som sa aj rozhodol, že si obnovím trénerskú licenciu lebo ak sl ako sledujem ten futbal na Slovensku, tak asi najviac by som dokázal veci ovplyvniť z pozície, keby som bol tréner. Takže nevravím, že to je hudba blízkej budúcnosti alebo ďalekej, proste chcel som byť nachystaný, keby, keby sa nejaká šanca vyskytla, no sa aj vyskytla a mal som možnosť ísť do Turecka, kde má Emer Belo Zuglu, keď ešte trénoval Bašek Šir, chcel, aby som bol teraz súčasť jeho týmu. A dá sa že som veľmi nad tým rozmýšľal, len keď sa to zomlelo, tak to bolo, bolo dosť také narýchlo, lebo my sme sa stretli v Turecku, keď sme boli na dovolenke a on prišiel s, takouto, s takýmto nápadom, len musel by som asi za 4 dní už proste ísť s nimi a a nebol som na to pripravený, takisto som mal ešte povinnosti tu na Slovensku okolo filmu. No a dohodli sme sa takým spôsobom, že keď koniec, podal som mu termín koniec septembra, že keď vtedy, že proste už by sa mi to malo uvoľniť, že už bude po premiére, že budeme mať času a že sa k tomu môžeme vrátiť. A tak sme boli dohnutí, no len bohužiaľ prehrali prvé tri zápasy a, a on musel odísť. Takže z toho môjho nádejného angažma sa skončil skoro, ako sa mohol začať. A toto máte exkluzívnu novinku, to som ešte nikdy nepovedal. <laughs> takže sa skoro stal členom trenerského štábu, mm. tak keď je voľné miesto, tak môže zrovna robiť hlavného, ne? To no už je obsadené. <laughs> a inak vidíš to, opäť krásne premostím, že tvoj bývalý tréner... Ja to vám nahrávam, čo? Neuveriteľné, <laughs> ale tvoj bývalý tréner z Liverpoolu má neuveriteľnú čarovnú moc, lebo 5 krát po sebe neprehrať na Old Trafford, to si akože, myslím, zaslúži, že veľký obdiv. Toho myslíš, že Raja Zakrýsil Pelis. No, Chris, no ako, počkaj, o Chris, on 5 on, peť on, on, on peť krát. Peť krát. po sebe neprehral na Old Trafford, čo je že neuveriteľné. Špecialista. Specialista. A chcel som iba povedať... Ale zase, ich... prepáč, ale zase v momentálnej dobe neprehrať na Old Trafford, <laughs> nie je až také umenie. On ich má 5, <laughs> on 5, to, to je, super. A to som len povedať našim, našim fanúšikom, že že viac sa k zápasom vrátime na Toldovi, našej kávec expertom, takže teraz sme predsa len, ne, nebudeme Maťa otravovať s nejakým Aston Villa Brighton 5-1, hej, kokos, no. aj, keď, keď Oli Watkins 3 plus 1 není vôbec špatný, že? Ako útočník. Vieš, ja som mal minulé 2 plus 6. <laughs> okay, ok, rozumiem. Vieš, ale to proti tebe... Sydney Crosby v najväčšej tu pán Ale proti tebe, keby si bol v obrane, tak 3 plus 1 niekomu druhému superovi, to by sa ti asi moc nepozdávalo. Ty kokos. To... To, ja, to by dostal dobre prejebané po tom treťom gole, I že? Kukos, no. neviem, či by som dohral. <laughs> <laughs> ako, toto ma Benitez naučil, proste clean sheet, clean sheet, obrana, clean sheet. Ja si pamätám, my sme 3 sme vyhrali, dostali sme gól a Pepe bol vžaký nasraný. Pepe len on chcel vždy mať tie, proste tú cenu za najviac golden, čistých kot. Uh, golden Boots. Golden Gloves. No. Boots majú Benzema, keda goli. <laughs> a goly. on trepera na na 3, však si si mal Čiže doma on stále, a my sme vyhrali 3-0 a stále oni, clean sheet, clean sheet, dobre, dostali sme a Peperové nasraný, ten by rozkopal kabínu najradšej a až uvedomil, že on súťažil vlastne aj o to. <laughs> fantasticky sa nám keca, je no to síce, že nejskutočne teplo a podľa mňa by sme mohli, mohli z toho robiť takú nejakú že, tradíciu, že raz za nejaké obdobie sa s Maťom Škrtelom stretnúť. Za teba dobre všetko? Super, ja fakt. Rádi. Mám ako rád sa rozprávam hlavne s takýmito ľuďmi, nechcem teraz fundament... Fun, ako to povie? Fundovaní, fundovaní. týka my, čo zatý Só não sabia mal. Nie, vážne, ako fakt sa rád rozprávam, len chodí veľmi často, si myslím, že nie, nemá až takú potom taký efekt, Lás. ale hovorím, ja som si to tu užil a ja vždy, keď sa nejaká ponuka príde, tak, tak, otálam, alebo že, že proste, že OK, OK. A potom... 138 potom... častí ti to trvalo inak. <sík> si ma nevolali. No, počkaj. to prišiel, čiže už bolo 138, 7 ľudí predo mnou. Ty, koko, že legenda. Je. Andrejko, porazí, pozdravujem ťa. A, potom <sík> pripomeniem, Martinovi, že koľkokrát e, už som mu mal telefonovať. a nikdy sme sa nejak nespojili, ale... Nie, ja fakt nie. ja na tým otálam vždy, ale potom a to, sa do toho žijem, veľmi ma to baví a som potom veľmi rád, že som v takomto niečom bol. Tak ja ti dám ešte jednu poslednú otázku za mňa. Dá, ja budem uh, 15 minút rozprávať. A bodaj by, kámoško, bodaj by. Uh, máme takú rubriku, že čaja týždňa. Vždy mm -hmm. vyberáme nejaké pekné baby, ktoré súvisia s futbalom, mm -hmm. partnerky hráčov a tak ďalej. A vždy sa pýtame, samozrejme nie na partnerku nášho hostia, lebo však tá je samozrejme vždy najkrajšia, sa baviť nemusíme, ale že teda, že ktorí spoluhráči, či už z Repre, z Liverpoolu, z Turecka si veľa nebudeme poznať, mali fakt, že dobré čaje. Andy všetci. O, no. Šeci, zase počkaj. Di diplomat. Ale to ti neuverím, lebo však zase angličanky pekné nie sú, takže zase to ti neuverím. Ale zase ako správny gentleman by, gentleman by si mal vedieť, že na každej žene sa dá nájsť niečo pekné. Minimálne vo vnútri určite áno. <laughs> Nie, ako Andy Carroll. No, len strelil. Vtedy, keď bol Leopold, mal takú Ashley, sa volá taká malá. bola. Stále má také... Áno, také... Mm. ale ja nemôžem vybrať že jednu. Nechcem... Čo, ale vyberaj my sme, my dve. My my sme, sme dve, My sme sa, my dve. Od Heca mali... Dubravku sme to dostali, Vlado Kinder nám povedal. My sme to mali každou. A prve... Heco hovoril Slovakov? E, vieš čo, Heco povedal uh, Zéra, uh, Fabiana šéra a žamala Leselsa. Uh -huh. Vieš čo, no tak... Uh, koľko mám času? Podal <laughs> si, že 15 minút budeš rozprávať. <laughs> Nie, ako tak, je to také... Ako... Alebo teda, ja, ja ti poviem, nie, ja... nechcem to obrať iba na tú, že fyzickú krásu, samozrejme. To je asi prvé, čo si všimneš, ale proste, či už to bola partnerka, stana šestáka, kamilka, alebo ľudská saparka, alebo... nechcem teda, že... Vieš. A nikto sa neurazí, keď jeho nespomenie to tak neber, že teraz na túto som zabudol. Ale toto sú, my sme si vytvorili taký vzťah z tej reprezentácie, taký, taký bližší, hlavne s týmito, teda so mm -hmm. saparovcami, so šestakovcami, že tie rodiny sa navštevujú a ich, teda nielen ich, ale aj tých ich partnerky mám veľmi rád a strávim s, s nimi rád čas, samozrejme všetci spolu. <laughs> <laughs> Aby to nebolo zle pochopené, <laughs> pozdravujem, pozdravujem na východa do Žomberka. <laughs> Takže nedostanete to zo so mňa vážne. A to bude diplomaticky? A, še, A še, čo si nám povedal? Dve, dve, dve sympatické Jasné? si nám povedal. Ty si nemal spomenúť nejaký McDonald's Cup náhodou? Mal som povedať z McDonald's Cup, že pôjdeme v júni na finále McDonald's Cupu, lebo už je na ňu prihlásených 990 škôl, je to 25. ročník najväčšieho školského turnaja na Slovensku. Tak uh, pevne verím, že tam všetci uvidíme, lebo naozaj akcia podarená. Môj syn je zo školou už prihlásený, 8-ročný. Že keď pôjdem na finále robiť spolukomentátora, tak tam bude malý muťa. Podľa mňa tam bude, lebo zase to bude kolidovať s finále nejakého európskeho pohára. Minulý rok to kolidovalo z finále <tops nurture> Európskej ligy, takže so synom sme pozerali West Ham Fiorentína a myslím, že ako správny kladivár by uprednostnil to ako svoju školu. E. Takže... Máme takže ja v ne, tiež pár kladivárov z Vezemu, ale nie kvôli tomu, že im fandia. to ja si v každom ústve, čo? Bohužiaľ, ja to nie som. <t Extreme> Ale inak vidíš sa takto so všetkou že na staré kolená, keď dojdeš na nejakú dedinu, mm. nebojíš sa, že ťa tam nejaký, ja neviem, 40 ročný premotivovaný trošku tak predrbka? Ja, ja, by som sa bál. Ne, nedá sa povedať, že nebojím. Ja už proste vidíš tých hráčov asi, ako sa javia tie prvé minuty, tak potom ty sa im chodíš na druhú stranu, vieš. Ale zatiaľ si myslím, že zatiaľ to bude v tej rámci ferovosti, samozrejme sú aj niektorí, ktorí boli premotivovanejší, ale viac je ten problém od fanúšikov trošku. Tí sú takí, že počítal som s tým, povedali mi to, že keď sa sa na Slovensko, že nevracaj sa do ligy, lebo ale išiel som a povedal mi, nechoď na tú dedinskú ligu, ale išiel som a teraz poznávam všetky tie čara tých, dedinských súťaží, čo sa tam deje. Čiže a, na radoky, si... si nepoznal a všetky oni čaj, to mi musia byť dobré, hej? Ty to je? Ale a sú tam aj úsmevné situácie, vieš, čo si vypočujú od tých ľudí a jedna pani, ak mi kričala, škrtel ty si... Môžeš Škrtel ty si kokot, tak som sa iba tak neviem, usmiel, že mladá pani, no a skončil zápas a tá pani prišla, či sa môže som odfotiť. <laughs> ja hovorím, tak keď sa chcete s kokotom fotiť, nech sa páči. <laughs> a ona však, ale už po zápase, ja však dobre, že keď som, keď som iba cez zápas, po zápase som už normálny. <laughs> No a smutné je, že sa to asi nedieje iba na tej 8. alebo 7. lige, ale bohužiaľ niekedy aj v tej najvyššej. A myslím, že všetci by si mohli trošku vstúpiť do svedomia, lebo asi naozaj nemáme toľko hviezd a toľko hráčov top svetového kalibru, ako bol Martin Škrtel, tak my sme radi, že si do 138. epizódy našiel takto čas. A čo si znova 137. Inak vidíš. Takže vidíme sa v 237. Super, veľmi pekne ďakujeme, bola to paradička, jak vždy. Budol som dve kila, vypotil som sa. vážne, to bola aj a v sáune, dokopy. ak sa chceš dožiť povedzme 60 70-ky 70 a chceš byť stále fit tak musíš neustále odolávať našej najhlbšie zakorenenej túžbe a to je plieskať moriaky po vajciach, ktoré im narástli pod bradou Dobre vyzerá, múdro hovorí a ešte je občas aj vtipný Forbes ho zaradil do top 30 pod 30 Mossuet. Boží plán, numerológia, horoskopy alebo reči typu všetko sa deje z nejakého dôvodu, majú všetky jedno spoločné. Všetky sú absolútna blbosť, pretože ja by som nechcel žiť vo svete, kedy postavenie planét alebo sčítanie nejakých čísel ovplyvňuje to, či som na všetkých kretén alebo či som nerozhodný a či budem mať dobrý deň v práci. Denis Kováč a jeho mozgová atletika je už elita medzi slovenskými podcastami. Zamakaj na sebe aj ty. Denis ti dá tipy ako môžeš byť lepším človekom sám pre seba. Nejde mi ani o to, že som si chcel cez víkend oddychnúť a skončil som ako troska, ale o to, že keď takto na začiatku môjho roka vo Vancouveri vyzeral skoro každý víkend, moje receptory boli znásilňované a moje dopaminové obehy rozbité, Osobný rozvoj, seba poznanie a to všetko šmrcnuté vedou a myšlienkami z dobrých kníh, také tie inšpiratívne rečičky, ktoré by ťa v živote mohli posunúť inám. A ak nie, tak minimálne to nebude stratený čas. Tvoj ďalší obľúbený podcast. Mozgová atletika. Mozgová atletika. V produkcii ZAPO. V produkcii ZAPO.